No, pekne vás vítam, priatelia, na štvrtom ročníku tejto našej bohumilej akcie. Voláme to, že Deň živej pôdy. A pekne sa usaďte, ponúknite sa, štrúdla, káva zatiaľ, potom bude guláš. No a na začiatok by som vás chcel teda privítať všetkých úprimne. Chcem poďakovať vzhľadom na to, že možno ste si to ani nevšimli, ale to je dobré, tento kultúrny dom je v rekonštrukcii, takže veľká vďaka obecnému zastupiteľstvu Krakovany a osobitne starostovi Ferkovi Klinovskému, že teda prerušili rekonštrukčné práce, budú v nich pokračovať dneska o druhej. Sme slúbili, že toto vypracujeme dovtedy, alebo teda, že sa stiahneme. Potom, keď sa naobedujete, tak sa presunieme do dvora, do družstva. To je vlastne tým smerom na Čachtice a na konci to uvidíte, kto ste u nás ešte neboli. Chcem vás upozorniť a tiež súčasne poďakovať spoločnosti Carbonek, ktorá nám teda umožnila inštalovať sem výstavu, tá, čo bola aj na agrokomplexe o regeneratívnom poľnohospodárstve. Je to výstava, ktorá momentálne beží už, myslím, druhý mesiac v Národnom zemnedelskom múzeu, myslím, sa to správne volá, v Prahe. Je tu aj pán Baláš z firmy Carbonek, takže keď by ste mali niektorý záujem sa s ním stretnúť a porozprávať sa o sekvestrácii uhlíka a teda o certifikácii ukladania uhlíka, ako viete, alebo keď neviete, tak my sme vlastne ako prví na Slovensku za minulý rok za tú sekvestráciu už dostali ten certifikát. Chcem poďakovať a privítať a predstaviť vám koktail bar Infúzia, tam si môžete dať kávičku. Zatiaľ to s nami ťahajú už štvrtý rok takto spoločne. Štrudlu, ktorú si tu sa môžete ponúknuť aj hneď teraz, nám dodala pani Vierka, obchodík u Vierky Levice. Môžete si nájsť jedna možnosť posledných, ktorá ešte stále robí tradičnú ťahanú štrudlu na obrusy. Guláš chcem poďakovať našim polovníkom, ten bude na obed. Všetko zo zvery, ktorá bola ulovená v našom chotári, ako viete, alebo neviete, štvrtý rok už nepoužívame insekticídy a fungicídy, takže takmer bio, používame ešte stále herbicídy, bez nich to bohužiaľ nevieme, aj keď sme to trošku pritlačili minulý rok a teda išli sme dosť na hranu s používaním, troška sa nám to potom vypomstilo na zaburinení. Asi ste si niektorí čítali hejty na Facebooku na túto tému. Chcem poďakovať a predstaviť firma Videomédia, rodinná firma Sedlákovci, Stanislav Sedlák. Tu sú, keby ste niečo aj vy potrebovali takéto, nech sa páči. Ďalšie vďaka dievčatám z Červeného kríža, ktorí nám vždycky takto pomáhajú a teda pomôžu nám poobsluhovať, nachystať. A chcem poďakovať samozrejme mojim skvelým kolegom, s ktorými teda vždycky takto nachystáme túto akciu a bez nich by to nebolo. Sme jedna rodina. Chcem vás poprosiť jednu vec, že keď si aj dáte kávičku kľudne počas programu, počas tých dvoch diskusí alebo prednášok a chcete podebatovať, tak kľudne vidíte von. Ešte chcem predstaviť pána Štúrzu, ktorý je tu potom v predsieni, bude vám k dispozícii aj počas programu a môžete sa porozprávať o novej, tam je pán Štúrza, on kľudne ho môžete osloviť, vyjsť von aj počas programu a podebatovať vlastne o tých najnovších technológiách, ktoré používame, uvidíte ich tam. Máme tam vlastne najvyšší stupeň toho no-tillu, je to technológia Weaving, patentované výsevné bodky. Máme tam aj predposlednú sejačku, aj poslednú, tá prišla len tesne pred agrokomplexom, mali sme ju aj na agrokomplexe. Takže záujemcovia môžete sa pobaviť o tom, že teda čo tá technológia vie, čo dokáže a akým spôsobom by ste sa vedeli k tomu aj vy dostať. Takže asi toľko. Keď som niečo zabudol tak, a máte niekto na mysli, tak sa opýtajte alebo mi pripomente. Ešte teraz na začiatku a ja by som poprosil Dušana Mikuša, aby teda sa ujal slova a pustil vám a porozprával vám niečo o svojej práci a o vode. A
ako teda voda v prírode, myslím, sme to nazvali, voda v prírode, život v prírode, či v krajine. Páči sa. Príjemný dobrý deň. Moje meno je Dušan Mikuš a som vedúcim lesnej správy na Duchonka u Lesov Slovenskej republiky. S Robom nás spojila myšlienka pôdy a vodozádržnosti a preto som aj tu a spolupracujeme v týchto veciach. Jak sa to dá prehadzovať potom? Dobre. Nesmieť za reproduktory, dobre. Posúva sa tu. Voda je dôležitá pre, v podstate pre život, to vieme. Tu máme rozloženie, že asi ako na tom sme na Slovensku, tak je jasné, že v podstate 90% pozemkov sa nachádza v lesoch a poľnohospodárskej krajine a to je riešenie vodozádržnosti a iba 10% je v podstate intravilanov a to je riešenie pre obce a mesta. Čo je dôležité, že 90% územia má riešenie v pôde a hlavne v spôsobe hospodárenia. To je taká spoločná myšlienka s Robom. Pôda je vodozádržnosť. Pôda je daná, to je daná v podstate vlastnosťami pôdy. Niektoré nevieme ovplyvniť, niektoré vieme ovplyvniť. Čo vlastne vieme ovplyvniť, to je hospodárenie. Zloženie drevín, množstvo humusu, štruktúra, porovitosť, dôležitý je trvalý kryt, o tom sa ešte budeme baviť. Pestrosť drevín, každá drevina inak zakoreňuje. Pestrosť hrúbok, pestrosť výšok, to je veľmi dôležitý prvok, čo sa týka vodozádržnosti. Táto pestrosť, a samozrejme aj pestrosť živočíchov, rastlín, húb, baktérií, vírusov, nám vytvára mikro, mezo a makropóry a tie sú veľmi dôležité pre vodozádržnosť. Taká myšlienka, ktorú ja som presadzovateľ, sa volá, že PBHL, prírode blízke hospodárenie, to je jemnejší prístup k hospodáreniu lesov. Nie teda bez zásah, nie, že nechajme krajinu tak, ale hospodárme jemným prírode blízkym spôsobom, ešte sa tu budeme tomu venovať. A ešte jedna vec, takým motom tej prírode blízkeho hospodárenia sú trvalo viacetážové porasty a prírodzená obnova. A tam je jedno napísané, že na ten jeden hektár toho lesa pri tej prírodzenej obnove môže vznikať alebo byť 1 až 5 miliónov jedincov. A v postupnom boji o život v tejto ťažkej dobe, teda v tom teple a suchu, tak v postupnom boji zostáva asi 500 jedincov. To znamená, tá príroda si vyberie sama tie najodolnejšie jedince, ktoré to sucho a teplo by mali zvládať. Tu vidíme rôznosť koreňov, drevín a samozrejme k tomu to si musíme vymyslieť aj teda, alebo predstaviť si rôzne výšky, rôzne dreviny, rôzne hrúbky, rôzne zloženie. To je tá pestrosť, ktorú chceme dosahovať. Takto to nejako by mohlo vyzerať v lese, teda bez tých pásov, bez tých hrúbaní, bez tých holín. Takto to vyzerá, my asi 25 rokov takto týmto spôsobom hospodárime. Lesník. Častokrát počujete v médiách, možno aj dneska, bude počuť na nejakej prezentácii, že lesníci spôsobujú sucho. Podobný názor mal aj minister Budaj. Ja si nemyslím, že má pravdu. Lesníci zabraňujú suchu. Lesník je vodohospodár krajiny. V podstate vieme, že les významne ovplyvňuje tú hydrológiu krajiny, zlepšuje kvalitu pôdy, zadržuje vodu, postupne uvoľňuje, bráňa erózii. Všetky rieky, pramene, potoky pramenia v lesoch. No skúste mi povedať jednu nejakú významnú rieku v Čechách alebo na Slovensku, ktorá pramení v poli alebo v meste. Ja také nepoznám. Všetci majú pramene v lesoch, v lesných ekosystémoch. Les je teda významným a kardinálnym prvkom vodozádržnosti a vodozádržnosti krajiny. Veľmi dôležité sú zelené stromy. Nie suché, zelené. Tie okrem toho, že vodu zadržiavajú, vytvárajú pestro zloženia a viažú CO2. Mŕtvý strom nám neuviaže. Nezaviaže CO2. Hoppa. No, my ľudia máme problém jením sucho. Nerovnomernosť zrážok v priestore a čase. A musíme to nejako riešiť. A téma sucha úzko súvisí s vodou. No a povedali sme, že to sucho významne ovplyvňuje lesné ekosystémy. Tým, že teda sú oslabené, že sú napadené škodcami, podkorným hmyzom. A vidíme potom tie rozsiahle holiny alebo rozpad ekosystémov. Sucho má riešenie dostatku vody. Lesné ekosystémy, jasné, že voda z nich odteká. Zoberte si, že by boli tak dokonalé, že do tých potokov neodíde nič, že tie rieky sú prázdne. Odjak živo voda z lesa odtekala, je dôležité, aby ten odtok bol vyrovnaný, aby nebol extrémny, aby tam neboli v podstate povodne, aby tam nebola erózia. To je to riešenie. Keby sme boli tak dokonalí, tak máme prázdne rieky a potoky. Keby boli tie lesy tak dokonalé, to asi nechceme.
Je dôležité, aby bolo tam čo najväčšie množstvo humusu, aby tam bola čo najväčšia pestrosť. Vieme, že tá voda nám tú krajinu vyformovala, ona je odjakživa. Aj keď sa nehospodarilo v krajine, tak v podstate potoky boli zarezané v dolinách a to, je to milióny rokov. Čo my ľudia máme povinnosť, aby tam neboli extrémy, aby neboli ľudia ohrození, aby sme zadržiavali tú vodu, ktorá nám tu spadne. A je stále, no, hydrológovia tvrdia, že pomaličky rastie, ale nerastie tak dokonale to množstvo zrážok, ako by sme si predstavovali. A nie je nahradzované tá voda. Vody je menej a teplo je viacej. To znamená, to teplo, ktoré tu narastá, nie je nahradzované dostatkom vody. Čo môžeme urobiť my lesníci pre vodozádržnosť? Jasné, že musíme zmeniť spôsob hospodárenia, to je podobne ako poľnohospodári. To prírode blízke pohospodárenia trvalo viac etažové porasty sú významným prvkom, ktorý by to mal vyriešiť. My potrebujeme sprístupniť porasty. Ak nemáme sprístupnené porasty cestami a svažnicami, tak drevo sa ťahá rovno dole kopcom. A to sú tie tobogány, za ktoré nás kritizujú. Tam už, keď je urobený nejaká tá rýha v tom lese, tak to už je obrovský problém, ako tú vodu zadržať. Tam jasne, tam pomôže každý systém, modrážky, kopec jama, akýkoľvek spôsob je dôležitý, ale je tam problém, že ak bez tých ciest sa nedá hospodáriť. Tak ako keď sme povedali, že budeme žiť v tejto krajine a nebudeme mať cesty a nebudeme mať diaľnice, nebudeme mať infraštruktúru. No, je tam množstvo investičných a neinvestičných prvkov, ktoré vieme v lesoch budovať, ale to sú bodové veci. Základom je pôda, to všetci vieme. Bez pôdy a bez celoplošnej kvalitnej, zdravej, živej pôdy s trvalým krytom, to je podobne ako poľnohospodári a lesníci majú to isté, že ideálne je trvalý kryt tej pôdy. Trošku nesúhlasím s tam s jedným plagátom, ktorý hovorí, že to je jedno, že či mŕtva alebo živá. Jasné, že keď nie je tá živá hmota na tej pôde, tak aj mŕtva je lepšia ako živá. Ale ja tvrdím, že živá, lebo tá má ešte ten level a ten bonus, že ten kyslíčník uhličitý nám viaže do tých ekosystémov. To je niečo, čo nám lesnícka legislatíva umožňuje. Takéto drobné prvky, ja ich volám, že nášlapné mini biodiverzity, či sú to mŕtve stromy, nejaké biotopové, vzácne, cenné listnáče, takéto vodné prvky sú úžasné v tej krajine a ľudia si to vážia. No ale my sme ďaleko vzadu za Čechmi, za Poliakmi, čo sa týka týchto prvkov a vodozádržnosti. Ale my sme na čele, čo sa týka zložitosti konaní procesov, obštrukcií, to ako na rovinu, keď komunikujem s Poliakmi a Čechmi, my sme špecialisti na to, ako veci nerobiť, ako to urobiť zložité, alebo ako sa to nedá urobiť. Lesnícka legislatíva je vodozádržná. My máme v zákone o lesoch, že lesom je aj ekosystém hydrologickým režimom. Máme vodohospodárskú funkciu. Nielen produkčnú, že vyprodukuje drevo, vodohospodársku. Lesnícka legislatíva je vodozádržná, no ale eura sú dôležité. Nedá sa to robiť z ničoho. Tá podpora je zatiaľ minimálna v porovnaní s okolitými štátmi Európskej únie. Najmä Čechmi a Poliakmi. Ešte ďalej, lesnícka ameliorácie, tam nám priamo nariadujú vodohospodársku a vodoochrannú funkciu lesa, že ich máme robiť, máme to okolo toho pracovať čo najviac. My sme správcovia vodných tokov, mnohých. To znamená, máme robiť a robíme opatrenia, ale zase by na to trebalo čím viacej peňazí. Toto sú také opatrenia, ktoré nám zákon ukladá, oni baliť každej doline. Lenže sú to neskutočné peniaze, tá jedna hrádzka stojí od 500 do 800 eur a treba okolo toho robiť a na to treba peniaze. Vodné stupne, takéto jazierka, kde hrádze do 3 metrov, máme bez akéhokoľvek stavebného alebo akéhokoľvek konania. Od 1. apríla sa mení zákon, stavebný možno, on je zatiaľ má pozastavenú účinnosť, tak už to má byť len meter a pol, trošku komplikácie. Ale do 3 metrov nám na stavebnom úrade povedali, nič, to máte vlastne, to je žiadne konanie, to máte vlastne v rámci svojich kompetencií v lese. Takéto veci nám pomáha robiť Bobor, na doline zastavil hrázu, vytvoril 2-hektárovú plochu. No toto je zmena spôsobu hospodárenia. Sme povedali, že prvá vec je riešenia v pôde, a zmeniť hospodárenie, že ako sa dá. No tak to je ľavé minulosť. Vy ste videli a pamätáte si tie pásy, tie rúbane. To bežné hospodárenie hovorí, že 51% plochy má byť pri dorube pokrytej inou, teda drevinou, prirodzenou obnovou. A prírode blízke hospodárenie hovorí, že má byť pokryté 70%. Ale realita napríklad u nás na správe 90% plus. My takmer vôbec nepoznáme umelú obnovu, že my tam už tak málo ideme s motikou a s umelou obnovou, že áno, ideme, ale veľmi málo. To je tá výhoda toho prírode blízkeho hospodárenia. Ja sa tu zastavím ešte pri plochách, pri tom bežnom hospodárení je možné urobiť ten dorub, alebo teda odkryť plochu 3 až 5 hektárov, vo výnimočnom prípade 7,5 hektára. Pri tom prírode blízkom 0,20 hektára.
To znamená zmenšenie plôch, zmenšenie tých veľkých obnovných prvkov je dôležité. V extrémnych lanovkových terénoch to môže byť hektár a pol. Teraz vám skúsim porovnať poľnohospodárstvo a lesníctvo. 100 rokov dozadu obrazy Benku alebo hoci ktorého maliara, viete, ako vyzerali tie polička? To malo 10 árov, 15, 20, tak viete si to predstaviť. A v lesoch sa rúbalo celé doliny. Baróni alebo veľkovlastníci a veľkopodnikatelia postavili železnicu. No jasne, to bolo o prachu. Postavili si lesnú železnicu, zrúbali 50 alebo 100 hektárov naraz. V jednom roku. Samozrejme, že to zmladili, ale bolo to taká tvrdá rana do tej krajiny. A kde sme po 100 rokoch? V poľnohospodárskej pôde vidíme 50-100 hektárov lány, ktoré sa zoberú naraz. Ja viem, že to je ekonomika a efektivnosť, a v lese sme sa dostali okolo 0,20 alebo 1,5. Tak to je tá zmena toho hospodárenia v poľnohospodárskej krajine a v lesnej krajine. Takto by mohla vyzerať obnova dubových porastov. To je to prirodzené zmladenie, kde z 1 milióna zostane 300, 400, 500 jedincov. A otestuje si to príroda. Povedali sme, že vodozádržnosť a zmena hospodárenia je dôležitá. Čo je toto prírode blízke hospodárenie? To je to pestovanie lesov, to pestro vekovou, druhovou, výškovou štruktúrou. Dá sa to, my to máme odskúšané v podstate 25 rokov. S týmto systémom fungujeme. Je to pestrosť. V maximálnej miere sa využívajú prírodné procesy. Človek samozrejme do nich zasahuje a to trvalé krytie pôdy, ktoré je tam zvýraznené, je dôležité. Prírode blízke hospodárenie presahuje občianske združenie Prosilo. Ja som tam, povedzme, že aktivista alebo člen. Hnutie Prosilo, alebo to združenie Prosilo, vzniklo v roku 89 a Slovensko bolo zakladajúcim členom. To je celoeurópske združenie štátov, ktoré povedalo, že týmto jemnejším spôsobom je správne hospodáriť pre lesy. My máme tohto hospodárenia 5% a Národný lesnícky program má 17 strategických cieľov, minulý rok vznikol. A ten povedal, že druhý strategický cieľ je, aby sme zaviedli prírode blízke hospodárenie, že to je riešenie problémov lesníctva. A má záujem prejsť 500 000 až 25% plochy Slovenska, že by malo prejsť na tento spôsob hospodárenia. Ten efekt sa nedostaví hneď, to je 10, 15, 20 rokov. Ale ak budeme tak dobrí, že začneme v tom období, tak si môžeme zatlieskať. Tie lesy by mali vyzerať s postupným odoberaním hmoty asi takto nejako, alebo takto, alebo takto, alebo takto. A verejnosť toto vníma celkom dobre. Mňa obvinila jedna pani, že som nebezpečný lesník, lebo z našich lesov sa veľmi veľa ťaží a veľmi veľa vozí. Ale že som rafinovaný, lebo v tom lese to vôbec nie je vidieť. A to bola odmena a riaditeľ mi dal mimoriadnu odmenu za to. Hospodárenie aj na lúkach, to je tiež súčasťou lesov. Problémy s vodozadržnosťou v lesníctve, jasné, že ich máme. Sú za tým rozpady lesov, obrovské kalamity, že vidíte rozpad ekosystému podkorných mys. Lesník len v podstate vyťaží hmotu a ide tam potom robiť obnovu. To je hlavne tých smrekových porastov nešťastných, kde smrek nahradzajú iné dreviny, to je fajn. Jasné, že je to aj o ľuďoch. To traktorista, ktorý po sebe lajdák neodrazí, ťaha poslednú fúru, vie, že bude pršať a neodrazí tú vodu do lesa, neurobi si tam tú hrádzku nejakú na tej svažnici a samozrejme, že to je problém, za ktorý nás potom ľudia pranierujú a vidia to, že všetci lesníci sú zlí. Samozrejme, že aj lesy majú svoje limity, dokážu určité množstvo vody zadržať a ostatné potom do tých potokov pustia. No, minulý rok bol taký výnimočný, že vyschlo obrovské množstvo riek, vznikli tie vodotobogány. Toto sú tie rozpady ekosystémov, ktoré nechcem, ale to urobí podkorných mys. Častokrát to urobí ochrana prírody, že nechajte to tak na prírodu. Čo my nechceme, my hovoríme, že treba aktívne manažovať tie lesy, že sa to dá urobiť inak. Toto je začiatok erózie, kde si lajdák neodrazil vodu a potom to môže niekde skončiť takto. To je niečo, čo nás samozrejme, že nás trápi, nás karhajú ľudia za to a takto by to nemalo byť. To je ukážka, ako to nemá vyzerať. Či nám niečo bráni niekto, alebo niečo k tomu lepšiemu systému. No jasne, je to nezodpovedný alebo jednoduchý prístup, niekedy je to lesník, niekedy je to dodávateľ, niekedy je to robotník, a to je chyba, to sú všade. Máte možno lajdáka stavbára, lajdáka poľnohospodára, lajdáka šoféra, ktorý vletí, alebo teda urobí chybu a vletí pod kamión. Takže toto sme my ľudia, že robíme chyby, my to vieme. No, sú to rôzne občianske združenia, ktoré nám tvrdia, že my vieme, že základom zadržiavania vody je pôda.
A takisto základom viazania uhlíka je pôda, ale potrebujeme aj tie bodové vodozádržné opatrenia. Sú celé doliny, ktoré vyschnú a my tam chceme robiť menšie alebo väčšie investičné alebo neinvestičné hrádzky. A proti nám stojí občianske združenia, ktoré tvrdia, že tieto prvky, že vysušujú krajinu. Tak ja tvrdím asi, ako, tak ako Sahara ju zavodňuje, však to nedáva logiku. Ak vám v lete na 3 mesiace vyschne potok a vy tam chcete urobiť 3 alebo 5 metrovú hrádzu a proti vám stojí ministerstvo životného prostredia alebo občianske združenie, vy neviete prekonať týchto ľudí. To znamená, my ako keby sme niekedy smerovali do zahuby, alebo možno, že s výmenou vlády tam treba vykopať možno v niektorých úradoch polovicu ľudí stadiaľ. Inak sa nedostaneme ďalej. Alebo zmeniť zákony, aby túto právomoc nemali. Keď s nimi bojujem, tak hovoria, že tie priehrady a tie vodozádržné opatrenia, že bránia ťahu lososov. Hovorím, my lososy nemáme, potom bránia, my to nepotrebujeme. No, je jedno združenie domových samospráv, a to meno, volá sa ten pán ako jeden spevavec, on chodí po všetkých konaniach, on zastavuje akúkoľvek vodohospodárskú stavebnú činnosť, aj Bohu milu, on povie, že on to nechce. A to, ten úrad vám to konanie preruší a vy skončíte na súde a 5 rokov budete sa súdiť s nejakým idiotom, ktorý povie, že to nie, že to nechce. Politika je strašne dôležitá. My máme politikov, ktorí, nebudem menovať, ktorí vyhlásili, že v Európe je 2 milióny priehrad, kaskád rôznych stupňov, že ich treba zbúrať. Oni majú predstavu, že my budeme mať dravé rieku ako v Kanade, že tam stojí na kameni medveď a bude chytať lososov, ktorých tu nemáme. My máme úplne iné problémy, ako teda oni, ako toto nie je cesta, takže je aj politika, legislatíva, ktorá nás absolútne výrazne ovplyvňuje. 63% územia máme v nejakom stupni ochrany a my potrebujeme zložité konania, aby sme sa dostali o krok ďalej. Takže legislatíva, ekonomika, financie, natúra, EIA, to všetko vy ovládate, občianske združenia, to sú všetko kroky, ktoré treba niekedy kvôli vode a prevodu prekonať. Aj priehrady sú dôležité. No, tým poľnohospodárke nebude mať 2 alebo 3 mesiace zrážku a bude mať šancu si poliať tú svoju parcelu, tak keď tam nebude priehrada, tak zo suchého potoka nepoleje obrovské množstvo pitnej vody, my máme z priehrad a niekto ich chce zbúrať, tak ja to neviem pochopiť. Atomové elektrárne potrebujú chladenie z priehrad. Máme milióny ľudí, majú pitnú vodu z tých priehrad a stále tvrdíme, že nie. A my vidíme, že ten problém toho sucha tu je. Veď hovorí, Kanada mala za 100 rokov asi najväčší požiar. Volal som tam kamarádovi, je tam hasič. Hovorí, ja nespím celé dni, spím pár hodín. Spôsobujú to suché blesky do suchej krajiny, ktorá je rozpadnutá, vysnutá, do svojich smrekových porastov, začnú vám trepať blesky a nepríde voda. Niečo, čo zatiaľ nepoznáme, a to je problém Kanady, ale horí nám celá Južná Európa, však vieme, že Chorvátsko, Taliansko, Švajčiari, Španieli, no Sever Afriky, Turecko. To znamená, tento problém tu je a my stále sa nesprávame dosť korektne. Toto sú také priehrady, ktoré ja hovorím, že sú riešenie vody. Kde zadržiavať vodu? Od prvých kvapiek, poľnohospodár, lesník, tam, kde spadnú. Samozrejme aj v mestách. V zdravej, živej pôde, tej sa nikto a nič nevyrovná. Optimálne hospodárske postupy. Najzdravšia pôda je tá, ktorá je v podstate, alebo kvalitná je tá, ktorá je najzdravšia. Je potrebné mať veľké množstvo humusu. Potrebujeme technické riešenia. Aj človek je dôležitý. Keď vieme sebe dopriať zdravotnú starostlivosť a nechceme pomáhať už potom lesu. Aj hrádzky. Samozrejme, tie svážnice cesty potrebujeme, ale potrebujú mať dobrého gazdu. Tam to musí byť aj tá infraštruktúra doladená. Tam potrebujú starostlivosť. Tá voda musí byť z nich odrazená. Samozrejme, že zachovanie, vytvoranie mokradí, aj priehrady, rozumná legislatíva, rozumná politika. To je zase nejaké hospodárne, ktoré je dôležité. Takto by malo vyzerať na tých svážniciach, aby tá voda neotekala. Toto sú prvky, ktoré sme začali budovať, robo tam bol pozrieť. Ono to na začiatku vyzerá surovo, ale potom sa to zarastie, je to v pohode. Toto by malo byť pred každým mostom alebo priepustom, aby ich v podstate nezobrala voda. Takto to vyzerá surovo, že dobre, nejaká zasakovacia jama a počasie to zistíte, že to nie je problém, že tam sú kačice, žaby, hady, že tam je všetko naviazané na vodu. Toto tiež možno vyzerá surovo, ale potom, že počasie zbadáte, že to je úžasný nejaký bioprvok. Toto je zase ten bobor. Na začiatku to vyzerá, poviete, katastrofálne, pozrite sa, keď to je zničené a počasie zistíte, že od 20 rokov, že to je úžasné, že to je nádherný prvok. Tak to nejako malo vyzerať z lietadla, nejaká štúdia, že ako by to malo byť, tie vodné plochy. No samozrejme, no výskumný ústav vodného hospodárstva povedal, že nie je zatiaľ. Tak čakáme. Čo môžeme urobiť? No my máme rozum a slobodnú vôľu. Mali by sme ich využiť v náš prospech. Byť realisti a logicky rozmýšľať. Máme obrovský technický pokrok, vedu, lietame do kozmu.
A my si nevieme vážiť to najcennejšie, čo tu máme a čo potrebujeme k životu. Vodu, čo nás drží nad vodou. A tu som použil z nejakej českej stránky, že my si to, tú vodu nebudeme vážiť dotedy, dokedy nám asi nevyschne studňa a potok, ale ono to platí aj o ľuďoch, aj o všetkom. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ďaká. A poprosím pána riaditeľa Mariana Šuláka z riaditeľa štátneho podniku Hydromelioracie, aby teda on odprezentoval prezentáciu. Tu je mikrofón. Ešte než začne tá prezentácia, tak si spomeniem na keď si teda túto istú prezentáciu robil na agrokomplexe, tak si tam povedal jednu krásnu vec, ktorá ma tak ako... Že teda ja stále hovorím, že tá pôda je vlastne to rozhodujúce, kde vieme tú vodu zadržať v pôde. A ty si tam povedal krásnu vetu, že v tom lese nie tie stromy zadržiavajú tú vodu, ale tá pôda zadržiava tú vodu. A presne rovnako je to na tom poli. Čiže to je len na margo toho, že hovoríme stále o vodozádržných opatreniach, ale v skutočnosti sa prezentuje v politikách, že stromy, hrácky, zasakovacie pásy a tak ďalej. A ešte som nečítal ani jeden materiál, ktorý bol oficiálny na nejakej úrovni nejakého štátnej inštitúcie, alebo aj teda občianskych združení, kde by niekto povedal, viete čo, ale toto je všetko pekné, ale až 90% vody, pokiaľ nám nezadrží pôda, priamo pôda, čiže každá kvapka, tak jak to Dušan teraz povedal, na tom mieste, kde tá voda spadne, tak proste vodozádržnosť krajiny nikdy nezvýšime. Nech sa páči, pán riaditeľ. Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Tak ešte raz dovolte, aby som sa predstavil. Marián Šulák, som riaditeľom štátneho podniku Hydromeliorácie. Dovolte teda, aby som vám predstavil nejakým spôsobom naše vízie a na najbližšiu dobu naše plány, ktorých verím, že väčšina z vás bude súčasťou. Vás poľnohospodárov, ktorí hospodaríte na pôde a na pozemkoch, ktoré sa s našou štruktúrou križuje. Takže dovolte mi len tak skrátke, aby ste zhruba vedeli, že čo hydromeliorácie sú, tak sa štátny podnik delí na také dve základné oblasti. Jedna vec je správca štruktúry odvodňovacích a zavodňovacích kanálov, ktorí tvoria na Slovensku zhruba 5,5 tisíc kilometra. Len pre predstavu, tak to je vzdialenosť odtiaľto z Krakovian niekde do Ulan-Bátaru, takže ten majetok je veľmi rozsiahly. Čo je dôležité si uvedomiť, tak naše vodné kanále chráni vodný zákon, čiže tá štruktúra je trošku v inom, lebo tá starostlivosť o tých kanále sú trošku v inom režime, ako keby sme ich začali stavať teraz. Je to dedičstvo z minulosti, ale ja verím, že našimi opatreniami a našou spoluprácou s poľnohospodármi sa tie kanále stanú veľmi významným prvkom. Čo sa týka zavlažovacej štruktúry, ktorá tvorí druhú časť nášho majetku, tak pre vašu informáciu na Slovensku bola závlaha vybudovaná na území zhruba 320 tisíc hektárov, ktoré boli v minulosti zavlažované. Momentálne využívame asi 60 tisíc hektárov a ja verím, že v budúcnosti sa nám podarí zavlažované plochy zvyšovať, ale úplnou základnou podmienkou toho, aby sme mohli intenzifikovať poľnohospodársku výrobu zavlažovaním, je to, aby sme vodu v krajine mali. Hej. Takže ešte raz, ja by som sa teraz pomenoval tej téme, ktorá je tu na headlinom dnešného dňa, vodozádržným opatreniam. Čiže
čím sme sa zaoberali posledným rokom vo firme, tak alebo v našej spoločnosti v spolupráci s ministerstvom a v spolupráci s ochranármi, s aktivistami a významnými vodohospodármi, tak je to, že akým spôsobom budeme pristupovať k ochrane a by som povedal využívaniu a revitalizácie tej prvej štruktúry, čiže odvodňovacích kanálov. Ešte raz, 5,5 tisíc kilometra zhruba, si predstavte takúto obrovskú sieť. Čo s touto sieťou, hej? Takým veľmi významným milníkom, alebo takým rozhodnutím, ktoré padlo, je to, že prestaneme sa alebo nechceme sa starať o tieto kanály centrálne, o túto sieť niekde z Bratislavy rozhodnúť, že tady to pôjde nejaká čiara a tady to budeme teraz rúbať všetko hlava nehlava, ako to bolo v minulosti. Pre vašu informáciu, táto sieť bola hlavne stavaná v 50. rokoch minulého storočia, v prelome 60. rokoch, keď vtedajší poľnohospodári a vodohospodári potrebovali veľmi rýchlo dostať vodu z polí preč kvôli agrotechnickým termínom, ktoré nedovolovali vtedajšej technike vstupovať niekedy vo februári, v marci na polia, takže toto bola taká hlavná myšlienka toho všetkého. Tá sieť kanálov sa stávala rovno vtedy, aby čo najrýchlejšie odviedla vodu z krajiny preč. Boli to vtedajšie idei, ktoré sme nejakým spôsobom v tejto infraštruktúre zdedili a všetci dobre viete, že ak chodíte po Slovenskej krajine a pozeráte tie naše kanály, tak vidíte, že pozostatky ešte možno existujú. Sú to vlastne naozaj rovné čiary, ktoré odvádzajú vodu veľmi rýchlo z krajiny preč, alebo odvádzali. Čo sa stalo za posledné roky je to, že však, ak ste tu poľnohospodári, tak viete, akým spôsobom sa poľnohospodárska politika, vlastne aj vlastnícke vzťahy na pôde vyvíjali. Bolo to veľmi burlivé obdobie. Nejakým spôsobom sa pozabudla starostlivosť o tieto naše kanále a dneska ich riešime. Možno dôsledky všetkých tých chýb, ktoré nastali v minulosti. Čiže ako to vyriešiť a odkiaľ zohnať peniaze a podobné veci, to sú základné veci, ktoré musí aj ministerstvo a samozrejme štátny podnik riešiť. Riešením je to, že my sme vypracovali novú smernicu na údržbu odvodňovacích kanálov a budeme to riadiť metodicky nejakým spôsobom. Dúfam, že aj po zmene vlády séria prednášok pre poľnohospodárov o tom, že nejakým spôsobom sa o tie kanály treba starať. Máme to aj na stránke a dúfam teda, že sa zapojí čo najviac miestnych komunít, miestnych ľudí, miestnych ochranárov, miestnych poľnohospodárov do toho, aby sme všetci spoločne túto obrovskú infraštruktúru vedeli dať do poriadku tak, ako treba. Takže v budúcnosti, alebo v blízkej budúcnosti teda, ak sa nástupom budúcej vlády nespraví nejaká otočka, tak plánujeme túto našu sieť prenajímať poľnohospodárom, kde by mali v blízkej budúcnosti výsť pre nich výzvy cez PPA, ktoré by mali reflektovať to, že sa o ne staráte, čiže malo by to byť finančne podporené zo strany štátu, čiže ešte raz nie centrálne peniaze pre hydromelioráciu alebo pre nejaký štátny podnik, ale pre poľnohospodárov, ktorí sa budú starať alebo o túto našu sieť. Hej, čo hovorí tá metodika?
alebo ktoré ciele sleduje. Je to cieľ 3.5 koncepcia vodnej politiky Slovenskej republiky do roku 2030 s výhľadom na rok 2050, kde naozaj hovorí táto koncepcia o efektívnom využívaní vody v poľnohospodárstve. Takže my sme v spolupráci s ÚPOPom začali tvoriť metodiku, akým spôsobom sa to bude v budúcnosti robiť, akým my to budeme prakticky a metodicky riadiť a kontrolovať, akým spôsobom poľnohospodári alebo polovníci alebo lesníci, ktorí si, nie lesníci, ale polovníci alebo združenia ochranárske, ktoré si naše poľnohospodárske kanály prenajmú, tak sa budú starať. Spravili sme novú smernicu na údržbu našich kanálov, ktorá hovorí vlastne o tom, že táto sieť sa nejakým spôsobom bude kvantifikovať a rozdeľovať do určitých skupín. Budú kanále, ktoré budú slúžiť tak, ako sú, že sa nebude nejakým spôsobom do nich zasahovať. Budú kanále z kategórií, ktoré budú dobre slúžiť po nejakých malých úpravách. Budú kanále, ktoré si budú vyžadovať väčšiu úpravu, napríklad, alebo aj vyčistenie do pôvodného profilu. Sú to napríklad kanále, ktoré sú niekde momentálne v intravilánoch obcí, kde budú musieť odvádzať vodu veľmi rýchlo z obce na to, aby sa nejakým spôsobom voda nevybrežila a nespôsobila majetkové škody. To len pre vašu informáciu. Nie odvodňovacie kanále prišli do obce, ale bolo to presne naopak. Tie odvodňovacie kanále tam boli dlho predtým, ako sa začala veľká masívna výstavba, hlavne v obciach, a tie obce prichádzali na tie naše kanále. Nebolo to opačne, že my sme zasahovali do intravilánov, aj, takže mnohí starostovia kritizujú štátny podnik, že sa o tie melioračné kanále nestará, a že mali by ich vyčistiť a podobné veci a mali by ich rekonštruovať. My hovoríme na to, že pozrite sa, tie kanály tu boli v 50. rokoch a vy ste povolovali výstavbu k našim kanálom, takže aj tých 5,5 tisíc starostov bude oslovených s tým, že nech sa páči, starajte sa o ne teraz momentálne vy. My tu máme metodiku, ktorú budete musieť dodržať. Takže je to taký významný krok dopredu a ja si myslím, že bude v budúcnosti fungovať. Čo sa týka samotnej údržby, tak nechcem teraz celkom technicky, ani tu nie je možno priestor na to, ako to budeme celkom technicky riešiť. Poľnohospodárom odporúčam, aby si stiahli celú metodiku, ktorá je na stránke hydromeliorácií štátneho podniku. Je to, myslím si, že celkom podrobne spracovaný materiál, ktorý sa samozrejme ešte bude vyvíjať. Uvidíme, že keď to budeme zavádzať do praxe, akým spôsobom ešte budeme musieť nejaké veci meniť, ale ten základ je naozaj taký, že nebudeme to dávať do tých pôvodných veľkých profilov, ktoré boli vybudované v 50. rokoch, pretože klimatická zmena nastala za tých posledných 30 rokov, myslím si, že veľmi výrazná. Ktorí ste tu starší, tak viete, že to počasie bolo pred 20-30 rokmi celkom iné. Nemali sme také suchá ako dneska. To počasie bolo stabilné alebo stabilnejšie. Vedeli sa predikovať možno nejaké počas roka nejaké teploty, ktoré boli stále. Dneska je to také, že nikto to nevie presne povedať, že kedy príde prívalový dážď, kedy príde veľké sucho, ale naozaj tie možno tie základné predikcie hovoria o tom, že taký, ako bol minulý rok, tak suchý rok, tak tie sucha budú pribúdať, keď niečo nespravíme. Takže čo sú veľmi dôležité veci, my ako
alebo náš riadiaci orgán Ministerstvo pôdohospodárstva pracuje teraz na alebo má vypracovanú zmenu zákona o sedimentoch, ktorý je súčasťou vodného zákona. Stala sa tam taká v minulosti taká by som povedal, nedopatrením páni poslanci odhlasovali takú vec, že zmenila sa nejakým spôsobom jedna desatina čiarka, ktorá spôsobila to, že sedimenty, ktoré máme dneska aj vo vodných tokoch a samozrejme aj v našich kanáloch, tak sa stali nebezpečným odpadom. Nebudem vás podrobnosťami zaťažovať, ale nevieme to už zo pár rokov zmeniť. Dneska, keď vidíte nádrže a možno potoky, ktoré neplnia už tú svoju funkciu, ktorú plnili a sú plné nejakého sedimentu, ktorý tam vidíte, piesku a podobných vecí, je to preto, lebo ani SVP, ani štátny podnik hydromeliorácie, ani nikto, kto sa stará o vodné toky, nevie, čo spraviť s tým sedimentom, ktorý je v tej vode. Hovorím, že naozaj sa vám bude zdať možno smiešné, ale stala sa v minulosti administratívna chyba, keď sa prepisoval zákon a dneska sa toho chytili ekoteroristi a nič s tým nevieme spraviť roky aj, takže každú jednu zmenu, ktorá sa navrhne, alebo každú jednu iniciatívu nám bojkotujú, ale verím tomu, že nástupom novej vlády sa to podarí presadiť znovu do toho, aby sme sa takýmito vecami už nemuseli v budúcnosti zaoberať. Ja priznávam naozaj, sedel som minulý týždeň s generálnym riaditeľom, novým generálnym riaditeľom SVP a trápi ich to takisto, ako to trápi nás. Tie sedimenty v nádržiach a tie sedimenty v riekach a v potokoch sú neúnosné, ale je to naozaj spôsobené tým, že ten sediment, ktorý vlastne stečie z pôdy, dostane sa do vodného toku alebo do nášho meliorašného kanála, tak keby sme ho chceli vyťažiť a rozprestrieť ho na pole, tak porušujeme zákon. Aj, tak dúfam teda, že z nástupom novej vlády sa to podarí zmeniť. Tu sú znázornené podmienky spracovania sedimentu momentálne. Sú to dôležité veci na stabilizáciu svahov a podobné veci, ale nechcem sa tým teraz zaoberať a hovorím, že to bude predmetom, dúfam, prvých zasadnutí nového parlamentu. Naše ministerstvo má pripravenú zmenu legislatívneho návrhu, takže dúfam, že nový pán minister alebo nová pani ministerka sa tomu bude okamžite po nástupe venovať. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že naše kanály nie sú nejakým spôsobom strážené alebo nie sú nejakým spôsobom stále pod kontrolou. Robí nám veľký problém to, že ľudia si zamieňajú naše kanále so smetiskom a hádžu nám tam rôzne veci. Však je to zarastené, je to, nie je to naše, nie je to nikoho. Takže tunak je znázornený kanál v Kovalke. Je to pri meste Trebišov, kde sme riešili takú vec, že náš kanál ústi, alebo vlastne začína v cigánskej osade v Trebišove, ktorá nám zahádzali odpadom. Nechcem to teraz nejakým spôsobom komentovať, ale preto chceme, aby sa starali miestne komunity o to, aby nám aj tie kanály strážili a aby sa takéto veci nestávali. Bolo to veľmi komplikované vyčistiť tento kanál, pretože hovorím, že to bolo zahádzané odpadkami, ktoré nejakým spôsobom bránili odtoku vody z krajiny, by som povedal, alebo v tej fáze, kde by sme potrebovali, aby tá voda išla preč, tak začala tam vytapať mesto Trebišov a bolo to spôsobené len tým, že naozaj bol ten kanál zarastený.
prasnený, ale že ten kanál bol zahádzaný odpadkami, takže to je len taký príklad, že treba sa na to pozerať aj takto. Štruktúra v stredu, tá štruktúra je obrovská, takže máme aj takéto problémy. Ja by som v tejto minúte na záver len povedal toľko, že pýtajú sa nám mnohí poľnohospodári, že nejakým spôsobom, alebo čo je to tá hlavná vízia toho, ako zadržiavať vodu v krajine v našich kanáloch, tak musíme si uvedomiť, že tie kanály boli budované v 50. rokoch s tým, že pobrežné čiary boli nejakých 10-15 metrov, mali velikánsku štruktúru, čiže boli obrovské. A postupom času tie kanály zarastli prírodou, príroda si pre ne prišla a obnoviť ich do pôvodnej štruktúry a vyholiť ich na betón dneska nie je možno žiadúce. Je tam dostatok priestoru na to, aby sme vedeli v tých kanáloch meandrovať, to znamená vytvoriť rôzne zákruty, rôzne by som povedal meandre, ktoré zabránia veľmi rýchlemu odtoku vody. Takže to je také technické riešenie, ktoré sa bude v budúcnosti používať. Takže ja verím, že väčšina z vás sa zapojí do spolupráce s našim štátnym podnikom, tí, ktorí ste hlavne poľnohospodári a stretneme sa niekde osobne, kde budeme už rokovať o tom, že sa budete vy starať o naše kanály. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Poďte sa tu naposadiť ku nám, lebo potom budeme diskutovať. Štefana poprosím teraz. Štefan, potom si priprav po prípade ďalšie slajdy, aby sme v rámci ešte diskusie mohli, lebo však to je úžasná téma. Je veľmi dobré, že nachádzame v tom úsilí dostať tú vodu do krajiny stále viac a viac spojencov a dôležité práve je to, aby tí spojenci boli aj teda v tej štátnej správe, aby tam boli osvietení ľudia, ktorí budú na tej našej vlnovej dĺžke a budeme teda spoločne sa snažiť, pretože tých spôsobov je určite veľa, nemusíme mať všetci na všetko rovnaký názor. Ja by som možno, ale radšej potom v diskusii. Nech sa páči, Štefan. Dobrý deň. Moje meno je Štefan Valo. Prakticky som človek z praxe. Vyše 50 rokov som profesionálne sa venoval zemným pracám v stavebnej firme Hutné stavby a potom ako súkromník. Takže keď som sa venoval zemným pracám na hutných stavbách, tak zemné práce, čo znamenajú? Odvodniť pôdu, aby si mohli stavať stavbu. Odvodniť pôdu, takže celý život som odvodňoval. Nakoniec som ešte staval lesné cesty, čo som tiež odvodňoval lesy, to za chvíličku vidíte. A staval som aj hráze popri rekách, aby som zabránil odtoku vody naspäť na pevninu, alebo rýchlejšie voda odtekala preč. Takže som sa prebudil až v roku 2009, keď som mal 60 rokov, že vlastne celý život som robil zle. Takže s týmto tu mám veľké skúsenosti. Môžem, keď už si pri tejto, lebo to neznese odklad. Z týchto ľudí možno, že tretina mi napísala a nazdielala ten tvoj film. Ktorý? No, ten prvý, čo si ako dostal aj nejakú cenu a to tam je bolo, viac, že treba hlbšie a hlbšie orať a ty si mi hovoril, že už to prosím ťa, že však povedz, že už som to odvolal, Ja to tu mám v prezentácii, jak potom dobre, ma navštívil Ľubomar Havý a ma sprdol za to, že sa to nemá orať a potom ma zobral na semináre a dokonca ma zobral na seminár, keď tu bolo Francúz mužlí. No a tam som pochopil, že o tom oraní som hovoril zle. Hej? Tak hneď som sa priznal, lebo to som to nevedel. O tých regeneračnom hospodárení som sa dozvedel o týchto dvoch pánov a tak sme sa dali dokopy a vlastne teraz už spolupracujeme a vlastne
už si rozumieme, ja si myslím, že výborne. No a som čakal tu ešte Ľuba, že by mi prišiel pomôcť, bože, budem mať trému a že nebudem vedieť rozprávať, ale vidím, že mi to už ide. Takže to je moja skúsenosť, hej, stále som odvodňoval. Všetci dobre vieme, že 1 m kubický zeminy, alebo nevieme, tak vieme, tá rýchlo to prejdem, obsahuje 200 až 500 litrov vody. Tá voda sa nachádza v porách, po zemných porách. A tie pory slúžia v zemi ako zásobníky pitnej vody, vedú ku koreňom rastlín, prameňom potokov a ku podzemným vodám. Pora v pôde, to je ako je žila v našom tele. Máme tie vlasočnice až ku každej buňke, takisto aj tá pora teče ku každému koreňu. Príčin odvodňovania, odvodňovania lesy, príčin a opatrenia a odvodňovanie. Jak som na to prišiel v roku? Ja podnikám na Ukrajine, ešte podnikám na Ukrajine. A v roku 2005, nemáme tu ukazovátku, čo? Nemáme tak, že by som vedel ukazovať. Viem? Aha, horný obrázok je vlastne, moja firma je tam, jak sú tie jazera. Aha, to sú tie moje jazera, tu je moja firma na Ukrajine, tu je cesta, železnica, no a tu je rieka Uch. No a predtým rieka Uch vytekala v roku 2005 po poliach a tamto žlté to sú studne, skade presakovala voda do studni, z Uhu do studne a tam bola čerpadlovňa a potom čerpali do Prečina, takže čerpali, že Prečinci, mesto Prečin, kde podnikám, že mali vodu z tejto, z Uhu, ale priesakom z týchto studní. Ale stále im to potom zaplavovalo, hlavne jarné povodne boli a im zaplavovali studne a... Aha. Ja som amatér v tomto smere, lebo fakt som praktik len. Ale už aj firmy robím. No. Takže tieto studne tu zaplavovala voda. Poprosili ma s starostom a poprosil, aby som vybudoval hrádzu, aby som odrazil vodu. Tu som vybudoval 1300 metrov, myslím, že hrádza. Odrazil som vodu do Uhu a všetko bolo v poriadku. Ale v roku 2009 ma zase starosta poprosil, aby som nasypal hrádzu naprieč Uhom, to štrku, ktorý je na dne, aby sa úroveň vody v Uhu dvihla. Dva roky predtým hrádzu tak, lebo vody nebolo v Uhu, tak, v roku 2006 som to robil na jar, a v 2009 už v lete už som sypal hrádzu tam. A takže som potom prechádzal s bagrom s firmy cestu, dosky sme dávali, bol problém veľký, takže robili mi to problémy, ale to som robil x krát. Rok 2009 bol suchý rok, takže... A ja som stále tam potom sedel pri tom a tom sypal som tú hrádzu, sa raz zobrala a tak som rozmýšľal, bože, kde tá voda z Uhu zmizla? Lebo tu som sypal tak a teraz vody nedá, ja som tam bol 9 krát a vlastne som musel sypať, aby Prečinci mali vodu. Čo sa stalo za tie dva roky, 2007-2008? Ukrajina uvoľnila peniaze roku 2007-2008, uvoľnila peniaze na stavbu lesných ciest. Lebo na Ukrajine ešte ani v Sovietskom sväze lesné cesty nestavali, mali železnice popri riekach a tak sťahovali z vrchu dole kole len cez svažnice. Tie svažnice im zobrala v roku 1998 voda, či vlastne tie kolejnice, tak sme im začali robiť cestu po spadovnici hore do lesov, sme sprístupňovali neprístupné lesy. Toto je moja banda, tam prostredku som ja, čo sme tam robili. Prežil som tam dva roky. Marin Godka tam sme bývali, buldozer 40-tonový, 20-tonový buldozer, 20-tonový bagre, 4 kusy, menzimuk, vibrovalec, Tatry, všetko, jak má byť. Takže začali sme krásne odvodňovať, robiť lesné cesty. Čo sa stávalo? Bolo príroda v Karpatoch aj vo výške 1000 metrov, bola taká mokrá, tie lesy boli také mokrí, že 40-tonový buldozer mali sme problém, vidíte, že čo, museli sme ho zase pustiť dole, aby sme sa dostali hore, boli to problémy. Ináč, tam, kde nebola voda, tam sme robili kilometer za deň, len tak húčalo. Toto je po 10 rokoch, to isté miesto pred 10 rokmi. To isté miesto pred 10 rokmi. Takže takto by zeralo, odvodnili sme to nádherne, všetku vodu sme odvedli, cesta bola pevná, nádhera. Čo sa vlastne stalo v lese? Neviem, či teraz sa mi to podarí, či nie.
jak to pustiť, to video, bo to video je dosť podstatné, aby ľudia pochopili, čo sa deje v lesove. Čo mám slečiť? Nože? To dole by sa mal dať čo objaviť, tam taký... Ide, hej? No vidíte, urobme lesnú cestu, čo sa stane? Pôda je plná vody. 1 meter kubický obsahuje 200 až 500 litrov vody. Cez prerušené pory voda vyteká vonku na lesnú cestu. Dole je to zhutnené, preto voda cez pory vytekla vonku, po lesnej ceste utekla dolu, netekla popri krope, robili sme aj prekope, ale potom stekla dole do potoka a tedy sa odtok vody zvýšil. Keď sme urobili lesnú cestu, odtok vody sa zvýšil bez toho, aby pršalo. Približovať sa lesná cesta, odvodnili sme aj to, čo sme ešte nestihli odvodniť a vlastne voda takisto sa... V tom momente, keď voda odteká, keď robíte lesnú cestu, odtok vody sa v riekach zvýši. To som kúpil potom merania na Ukrajine z šiestich povodí a na Slovensku, keď som sa vrátil na Slovensku, keď som zistil toto, tak som kúpil aj tu, aby som si dokázal, že to je pravda, aby som vedel vysvetľovať tým našim, niektorým takým, čo mi ešte do dneska neveria, že to je pravda, že to môžeme zmerať z merania, ale musíme vedieť, prečo sa zvýšil odtok vody. No, tak tu sme videli na tom. No a takto potom voda nám teče po tých lesných cestách, hej. Urobíme lesnú cestu, sú zhutnené, uteká, vyteká nám spory. Pardon. Ešte musím povedať tak, že môj predchodca, keď tak robí, jak tu ukazoval, tak klobúk dole. Ja som prešiel celú Európu od Írska až do Ukrajiny som bol, Balkán som prešiel, aby som sa presvedčil, že skutočne tie lesné cesty robia tú katastrofu. Bol som v Rumunsku, Bulharsku, kde boli veľké zosuby pôdy, aby som sa presvedčil, že vlastne, že mám pravdu. Hej, lebo to za chvíľu sa k tomu dostaneme. Tak vyzerá potom približovať sa lesná cesta už po ťažbe, keď sa zeroduje. Takto vyzerajú približovacie lesné cesty, tam to tiež vidno na tom, či nevidno. Nie, ale tam musíme. Hej, tu vidíte, tu je asi 1,50 m výška, z týchto porov vyteká voda, toto je všetko zhutňované, to znamená, že táto cesta sa, keď idete hore, tak sa hore rozširuje a rozširuje približovacie lesné cesty, tak traktor sťahuje na jedno miesto, tak voda oteká. Takto nám voda oteká, keď to už raz sa v lese urobí, tak to tam ostáva už na večnosť. Nikto za sebou nič nerobí, dá sa to rekultivovať, za chvíľu sa k tomu dostaneme. No, takto vyzerajú približovacie lesné cesty. Spred 80-tych rokoch ešte, keď sa ťahalo koňmi, jedna, druhá, tretia, hej, tam máme jednu cestu, druhú, tretiu, tam vidíte, tak priekop to jem. Nad tými lesnými cestami tam rastie buk a dub, väčšinou je tam buka, a tam dorastá buk. Aha, tak vyzerá lesná cesta, keď prší, tá, čo tam je. A tu by som chcel pustiť to videjko, jak som? Nože, pustíme to videjko. Pod listiem, my si to ani neuvedomíme, chodíme po lese, neuvedomíme si to a pod listiem nám oteká voda a vlastne máme tam každej takejto lesnej ceste, koňskej po koňoch pred 80 rokmi, nám oteká voda. Hej, a oteká dodnes. Toto je robené možno nejakom roku 5 rokmi, ale neviem jak. No, a tento dub, odrezok tohto duba, čo tam máme na vrchu, má 80 rokov. To je pri pni odrezané, vidíte, tam je to rozšírené, pri pni má to 80 rokov. To, čo je tam vyšrafované, a to je pri tých lesných cestách, na tých lesných cestách, že oni rastú na tých vrchu nad lesnými cestami, nemajú dosť vody, vlastne neprebieha fotosyntéza, tak prirastok je celkom malý. Ten dub, čo je tam dole, to je 120-ročný dub, toto modré vyšrafované, to je 80-ročný, aby sa dalo porovnať. Tak ten 120-ročný dub, môj dedo sa narodil v roku 1900. Takže prešlo 123 rokov, takže ten dub, keď má 120 rokov, tá dedo ho nesadil, sadil ho pradedo. A moja generácia ho zrezala. A my našim generáciám necháme takéto stromčeky. To nie je jeden prípad, lebo tu mám nafilmované a nafotografované viacej takýchto vecí, že jak to vlastne vyzerá v našej prírode. Tu je takisto z toho istého lesa, len tam na tej strane, kde je lesná cesta, je prirastok 12 cm, kde není lesná cesta, je prirastok 24 cm. Hej, spočítate si letokruhy a už to viete. Není to ten menší prirastok zo severu, je to vlastne trošku tak, není to zo severu proste tak.
No toto je Budkovce odvodňovací kanál, toto čo je bližšie od kanálu, to máme 3 cm prirastok, toto čo je ďalej od odvodňovacieho kanálu je 12 cm prirastok, hej. Tu je strata 73% vlastne materiálu a tu je strata 83% materiálu. Tu sme boli v Izerské hory, lebo chodím veľmi často do Česka, tam vlastne Česi ma oslovili, aby som začal robiť opatrenia v Čechách, tak som začal s nimi pomáhať robiť opatrenia v Čechách. Čech už dneska robia opatrenia, aj u nás robili, kde to v Rajeckej Lesnej robia opatrenia, a Česi prišli ku nám robiť tam do Kofoly, lebo vlastne proste sa poznajú. Ja stále chodím, berom ho za sebou, robím im inštruktúra, učím, jak to majú robiť, lebo za chvíľu sa dostaneme k rekultivácii pôdy. No a tu máme Jizerské úrok, kde chodím, tak vlastne meráme, hej, tak vidíte, tam, kde je prirastok, 31% je červené, tam je bližšie k lesnej ceste, tam je, kde je väčší prirastok od lesnej cesty. Tu je viac tých pňov, to bolo rúbanisko, všetci boli z toho prekvapení, jak to tam vyzerá. Tu mám na pieninách, hej, som meral, bo keď chodím po lese, tak som na to chorý, mám meter so sebou, malý čekaník a tak, a všetko merám, a už filmujem, už nefilmujem, bo už ma to nebaví. No a takto vyzerajú lesné cesty, vidíte, tam približovať sa lesné cesty, keď sa sneha z vrchu dole. Keď sa topí sneh, keď my sme vošli do hory, keď sa topil, predtým, ak my sme vošli do tých Karpat, tak vlastne sneh sa topil a vsiakal do zeme, neotekal nám vonku po lese. Hej, po vrchu, po ploche nám, nikde som ešte nevedel, že po vrchu, po nepoškodenom lese otekala voda. Ale tu sa pozrite, keď sa topí sneh, čo sa deje. Môžete mi pustiť tam to video? A trošku, keby sme preskočili dopredu, aby to nebolo dlho. No, výborné. Ešte trošku? Nie, naspäť. No to puníš sa, puste to, lebo to je veľmi dôležité. Toto prvý obrázok, puste ho. Škoda, že to neviem sa ovládať. Ale predtým to dobre ste preskočil. No, tu vidíme, jak steká. Sneh sa topí, siakne do zeme a vlastne cez spory v pôde... Ja som stlačil, kurne. Ježišmarja, ja som vedel, že to... Vieme tam sa to stačí, to budeme si... Aha, dobre, dajte ten sneh tam. Nože, kúrnik šupel. No tak viete, ja som človek z lesa, tak si hovorím, že som človek z lesa a z prírody, takže... No, dobre. Tu všade steká voda, hej, všade steká voda. Keď sa topí sneh, všade steká voda. Tam, kde prešiel traktor, tam, no a tu vidíte. Tu je 2 metre vysoký svah, z toho svahu voda pretečie, tu vytečie a potom vyteká, tak voda vyteká z lesa vonku, stále pri snehu. Vlastne, odkedy sme začali v roku 2007-2008, keď sme postavili lesné cesty, tak jarné, tedy bolo veľa firiem stalo lesné cesty tam na Zakarpatí, tak jarné povodne prestali. My sme oddrenážovali les a tá voda postupne začala odtekať z lesa vonku. Vtedy, keď neboli tam lesné cesty, tak sa zem sa naplnila, bolo plno vody a potom toto, že už bolo naviac, tak stieklo po vrchu, hej, tam, kde sa dalo, takže stieklo po vrchu, takže bola jarná povoden. Ale keď sme robili drenážne kanály, akože melioračné kanály v lesoch, tak urobili sme to isté sme urobili, čo sa robilo pri stavbe melioračných kanálov, odvodnili les. Môžete to pustiť ďalej? No to dobre. No toto ešte sa deje na jar potom, hej, že tam vidíme, že voda tam preteká. Nemusí to ísť to video, no už nechajte, preskočte ešte, dobre, výborne. Vidíte, na jar toto voda vsiakne do toho, do tej zeme, potom zo zeme vyteká vonku a tak oteká vonku. A dole je tam veľa tej vody. Dobre, môžem prepnúť, hej, to nič sa nestane. Aby som dačo nepokazil. Môžeme? Tu je simulácia. Keď sa voda vo veľkom množstve z lesnej cesty alebo z priekopy pri lesnej ceste dostane do pôdy, zeroduje pôdu, robí rýhu, jak sme videli, keď nám kolega ukazoval, alebo namočí lesnú pôdu a zapričiní zosúb pôdy.
Alebo urobí si potrubie voda na tej lese, tá veľké množstvo vody si urobí nejaké potrubie, môžete pustiť toto video. A vlastne voda začne vytekať cez potrubie vonku. Som robil takú simuláciu, lial som na lesnú cestu vodu, modrú, pozrite sa, nikde nevidno, že by stekala, ďaleko, ďaleko, nejakých 300-400 metrov je tam lesná cesta, za chvíľočku ju uvidíme, tá lesná cesta, a tá voda sa dostala do zeme, my si, aha, viete, tak jak keby šachta tam bola, aj tak tam vymila voda. A ja som to zbadal, keď som chodil po lese, že voda tady tečie, jak to voda tečie. Tá som išiel, tá som videl, že z lesnej cesty, a potom som urobil simuláciu a bolo jasné pre ľudí, že čo vlastne sa deje. Hej, že je v tom lese. Takže eroduje lesnú pôdu, namočí lesnú pôdu, spôsobí zosuv, urobí potrubie, cez ktoré vytečie z pôdy vonku. No môžete to na ďalšie budem zastaviť, a že by sme išli ďalej. Môžem prepovedať, výborne. No a čo sa stane v lese vlastne, keď vlastne nemáme vodu? Odvodní sa, vysuší sa a slnečná energia začína prehrievať. Vidíme tam, hej, na svahu je prehriate na okúrča. Na svahu je prehriate na 48 a dole na ceste, kde je viacej zútenie na 56 stupňov Celzia. Hej, tak sa prehrieva tá. No a keď to máme v lese, takýchto lesných cest viacej, čo ich máme viacej, lebo hovorím, mám ešte, prešiel som celú Európu pomaly. No a mal som taký zažitok, to bolo v Írsku, je na vedeckej konferencii o vode, tak som bol tam, toto som prednášal a pán profesor mi povedal, že pán Štefan, ale u nás na, bo som hovoril, že máme 7% zútenej pôdy v lesoch, u nás nemám toľko zútenej pôdy v lesoch. No ja som mu povedal, pán profesor, máte viacej, ja som včera bol v tom lese, mám tu fotografie, môžem vám ich ukázať, koľko tam máte zútenej pôdy? Hovorí, že nie, netreba, hej, a celá tá sala len, hej, že také bolo. Takže máme to všetci rovnako. Takže tu vidíme, jak pekne kurča zase. Nie je toto možné. No tu dole, jak sa tiež prehrieva, hej, vidíte, keď sa zohrieva cesta, teplý vzduch ide hodne, a les má ochladzovať atmosféru, nie že ju má zohrievať. No, tu mám jedno povode, to je Boržava, kde sme ťažili v roku 1998. Tu hore, aby som to správne slatil. Tak, toto je to predtým, jak sme vstúpili do lesa pred rokom 1998. To sú rovnaké zrážky. Tu a tu sú rovnaké zrážky, skoro rovnaké zrážky. Toto je pred vstupom do lesa, po vstupe do lesa. Spadlo 105 miliónov metrov kubických vody, oteklo, kurník som nervózny. Oteklo 71 miliónov, to oteklo 102. Tu v pôde ostalo už potom, jak my sme stade odišli 2,9% a predtým ostalo 32%. Tie isté zrážky som našiel v ďalších rokoch, pred tým rokom 1998 a po roku 98. Toľko spadlo aj v tom roku. Tu ostalo v pôde predtým, jak sme vošli do lesa 28% vody zo zrážok a tu ostalo 0,5% vody zo zrážok v lese. Ale počas stavby, keď tam ide stavať lesnú cestu, tý sa otok vody zvýši. Automaticky sa zvýši, potom sa vyrovná, ale už viacej, menej vody ostáva, pretože voda je tam deravá. Tu mám povodie potoka Ida v roku 1900... Kurník, zase na to. V roku 1900... V roku 1968 začali stavať tú vlastne tú vodnú nádrž Bukovec pre Košice, vodu, pre Košice pitnú vodu. Tu ju máme, ja som slepý. Tam je vodná nádrž Bukovec, to je 55 km štvorcových. Z Vidy mala byť hlavný zdroj, kde sa bude napájať ten Bukovec. V roku 1976 sa dokončila vodná nádrž Bukovec a takže mala dať čo stačiť, ale potom sme začali zháňať, zase ja som robil na hutných stavbách v Košiciach, tak chodili sme kopať pramene, sme dovázali do Košic, bo bolo málo vody v Bukovci, je bolo málo vody. A teraz ma napadlo, a ešte, bolo málo vody v Bukovci. A tak som si kúpil zrážky tu za nejakých 1700 eur, lebo u nás si musíte všetko kúpiť v hydrologickom ústave, za 1700 eur. A sa pozrite tu. Mám skončiť. No, tu napríklad rok 1977, keď sa dokončila vodná nádrž Bukovec, dali vyčistiť na povodí Itky
hydrologovia, že by sa vyčistilo povodie, že by tam nebolo nič. Tak a tedy sme dostali tie veľké bagre, buldozery, tie caterpillary 40-tonové, tedy začala éra stavby svažníc na Slovensku. No a tu vlastne, keď začali čistiť, hovorí, tá Pišta, tam my sme, bo som ich poznal, lebo som pre nich robil, a hovorí, Pišta, tedy sme robili viacej, že viacej sme vyťažili, tak sme ťažili, tak poďte, ak sa tu zvyšuje odtok vody. To znamená, že toto zrážky prakticky sú rovnaké a tu sa odtok vody zvýšil. Oproti predošlým rokom sa zvýšil, tu bolo 15 miliónov metrov kubických oteklo a tu oteklo pri tých istých zrážkach pomaly 30 miliónov. To znamená 15 miliónov metrov kubických vody za tie 2 roky 77-78 oteklo viacej jak predtým. 15 miliónov a sám Bukovec má 22 miliónov metrov kubických vody. No a potom sa to všetko ako normalizovalo, až bola povodne v roku 2010 a tedy až oteklo takisto 30 miliónov metrov kubických vody z toho povodia. To znamená, že tu je jasne, hej, aj na slovenských hydrologických údajov, ale jak som to vedel? Zobral som starú bandu, tak, ja si musím zobrať okuliare. Tu je vedúci technické skupiny, pán Petrík, 80-ročný, tu som ja, tu starý správca, tie 70-ročný a tu nový správca. Ten nový správca mi vtedy povedal, juj, pán Váľo, vtedy začala éra tých svážnic. Hej, dobre som ich poznal a potom som sa pýtal, že prečo tá voda tam tak rýchlo tekla, čo sa tam dialo. Tak povedali, vtedy začala tá éra tých svážnic. Aha, no a keď sme začali kopať ďalšie plamene pre Košice, že bola voda v 80-tých rokoch, tá toto je dedina Medzev, tu cez tú dedinu Medzev, či vlastne mesto Medzev, tu sme vykopali ryhu a brali sme tam tiež plamene a vlastne studne pred vykopaním ryhy boli na pravej strane cesty, na ľavej strane cesty boli plné. Po vykopaní cesty, ak sme zakopali rúru, tu bolo všetko plné. Toto je pod vodou pohľad po rez. Jak sme zakopali rúru, prerušili sme pory, tieto studne všetky na pravej strane vyschli. Preto ma to napadlo, lebo som robil s tými lesníkmi a ten lesník, čo so mnou chodil, bol z Medzeva, hovorí, pán Váľo, treba mi bager na kopanie. My sme aj také bagre, čo kopali studne. Takže ľudia sme chodili kopať studne, lebo táto rúra odviedla a do dneska nemajú vodu. Do dneska drenážuje táto rúra, cez tieto pory drenážuje celý Medzev. No a toto je z roku 2021 alebo 2022, to je 19. november, keď som bol na... Lebo v 82. roku sa začala stavať starina, lebo v Košice nemali dosť vody, tie pramene sme naháňali, tam nebolo vody, tak začala sa stavať starina v roku 1981 alebo 82. A 26 metrov dole hladina je. A keď som tam bol, tak vlastne chodili si po tých lese, po chránenom území Poloniny, a ešte aj v chránenom území vodnej nadrže, tam pekne si štepovali, tam ťahali guľatinu, tam ťahali všetko. To som nafilmoval a potom som vystupoval pred Národnou radou, lebo tam sa rozprávalo, som sa dohodol, že my sme les, tam sa rozprávalo o tom, že by tie chránené územia, že by sa vytvorili. No a začali sme rekultivovať lesné cesty na Slovensku a najskôr som chodil bo tu som robil skôr rekultivácie a bol som v Čechách, a vysvetľoval som, že čo sa vlastne deje. A bol tam jeden zamestnanec štátnych lesov, hej, z podniku, myslím, že to bolo z Prahy, oni ho majú tak, kde v Ústí, nad Labem, či kde. Bol tam zrovna a stále ma presvedčal, že to není dobre, že to nebude fungovať. Môžete mi pustiť toto. Toto natočil on, aj hlas, keby tam bol, bolo by super. To natočil ten, čo mi neveril. A tam počas dážďov sme narušovali tú žutnenú pôdu na tých lesných cestách, na križovacích lesných cestách. A on to filmoval do telefónu. Tady sa to teším, až to zaroste. Jak sa to príští rok zazelená a za 2 roky, tak to bude super. Tady je hezky vidieť, jak tá hladina klesá. Ups. Takže opatření funguje prakticky okamžitě. Ještě včera tu byla voda. A nemálo. Dobrých 30 čísel, možná 40 čísel vody. A všecka je v zemi, jinak by otekla na cestu dolů. Případně do nějakého vodního toku. Štefan, můžem poprosím tě takovou záverečnou
Dobre, ešte výzvu daj. Dobre, dám takú, teraz tu. Takto vyzerá zrekultivovaná lesná cesta. Toto je oľka. Oľka, to sú súkromné lesy, čo sme rekultivovali v roku 2000. Toto vyzeralo pred koľkými rokmi tak, jak sme videli na tom. Tu bola lesná cesta, taká bola zredovaná, ak ste videli tam. Aha. Tu bola lesná cesta, už jej niet. Tam ste spravili také tieto. Sme také jamky, a toto je po koľkých rokoch? Po 9 rokoch, tu je 9 rokoch. Nádher. Tu máme Ťahanovce po 10 rokoch, hej, tu bola tiež lesná cesta, čo je ten človek. A tu je tiež oľka, no tu tiež je lesná cesta. Ja idem po tej lesnej ceste v oľke. No a toto je ešte, toto je zerodovaná lesná cesta na Ukrajine, bo tam za svojou firmou som sa dohodol s lesným závodom, že môžem tam mať také laboratórium, tak som začal tam rekultivovať lesné cesty. Tak hlboko bola zerodovaná, nič tam nerastlo, to už roky, rokuce, hej. Kurník šopatov, zase som to baba bral. Roky, rokuce. A teraz sa pozrite, jaká tu je hlboká jama. Môžete pustiť teraz tiež to video, však to je celkom... Toto som nechal tak, do dneska je to tak, aké je to, len tam, jak idem ďalej, som zrekultivoval, za chvíľočku vidíte tu zrekultivovanú po 3 rokoch. Toto je tu zrekultivované po 3 rokoch. Tá hlboká cesta po 3 rokoch, nic z nej nevyteká, rastie tam už všetko, no funguje. Môžete to zastaviť, bo už tu máme, to idem ďalej a to zastavte tak, že by som išiel ďalej. Lebo mám tu ešte takú tému dobrú. No, toto je Ťahanovce, to je tá istá cesta. Kurník, Ježiš Mario. To je tá istá cesta, čo tu je, len tu som ju nezrekultivoval, tu som zrekultivoval. Tak vyzerá tak. A toto je lesná cesta, to je tiež vlastne oľka. To je tá paradigma. No, a teraz v roku 2019, preto som povedal česť vám, pretože toto v roku 2019 robili výberkovú ťažbu v košických lesoch. Každý červený strom, poznačený červeným, je porušený, je ošuchaný, hej? A to sú všetko duby, a vlastne dub, keď sa trošku šuchnite, dostane infekciu a začína vyschínať. Vlastne hníď a začína, ide to všetko do prostredku. A ja duby operujem praxe ešte dneska, narobím z toho malé dyhy, takže vlastne viem, že jak to vyzerá. Každý je poškodený. Čo je poznačené červeno. Takých 10% poškodeného lesa. To závisí veľa od toho, kto to ťaží, jak to na to dáva pozor a tak. No takto vyzerá toto, tá hniloba. A keď viete, čo porušíme, to je? Porušíme. Keď sa robí prebierková ťažba a proste je tam, musím to povedať na rovinu, hňúb a nerozmýšľajúci človek, ktorý si ten strom položí takým smerom, aby ho pekne ťahal bez toho, aby pri tom ťahaní neodieral tie stromy, ktoré tam ostanú. No, tak toto tu, potom vyzerá. Tu ste videli, toto keď sa poruší koreň, tak strom začína hniť znútra. Môžeme zastaviť, môže, aby som vedel pripínať. Dobre, sadkaj si, ideme si trošku porozprávať. No tak počkajte ešte chvíľočku teraz, lebo teraz tu máme meliorácie a teraz prídeme k melioráciám. Ja som ako malý chlapec som sa učil plávať v odvodňovacom kanáli Slepkovský odvodňovací kanál v Budkovciach, Zberný odvodňovací kanál. Toto sú, jak sa nič z poľnohospodárskeho, netreba videa zapúšťať, nepúšťajte videa. Samo, hej? Dobre, lebo budem ďalej. Toto je z lesnej pôdy, steká voda do lesa, tak nič les. Odvodňovacie kanály. No, vlastne takto vyzeralo v tých Budkovciach, tam, kde je ten Slepkovský kanál. Keď sa vykopal kanál, odvodnili sme cez tie pory aj cez drenážne trubky do dna kanála, tým pádom klesli nám aj podzemné vody. Máte vlastne spoločnú tému s pánom riaditeľom, toto hovoril. No, ja by som navrhol, mám veľké skúsenosti, hej, to som sa tam narodil, preto toto viem. Musíš pozvať pána riaditeľa tam na exkurziu do tých Budkoviec. Musím ho pozvať do... Za chvíľu sa k tomu, prídeme k tomu. Tak vyzerá ten kanál. Pozrite sa sem, na jar je plný vody. Ďakujem pekne za pozvanie, prídem určite. V lete nemá vodu, na jeseň nemá vodu, v zime tiež nemá vodu. Na jar, keď sa topí, alebo keď zaprší. No tu mám, robil som merania minulého roku v tom kanáli, kanál a studňa. Studňa je vzdialená 360 metrov. Hore je podzemná voda modrá, dole je voda v kanáli. A toto som robil merania v roku 2012-2013, lebo keď som začal o tých umelovytvorených svahoch robiť v tých horách, tak som rozmýšľal nad poľnohospodárskou pôdou, tak som si uvedomil, že toto tu vlastne. Voda medzi, keď sa naplní kanál, tak voda v tej studni na 360 metrov sa naplní za 9 dní do tej výšky, ak je kanál. Za 9 dní. S tým súhlasím.
Dobre, môžeme ešte, lebo auditorium, ja by som chcel poprosiť, keď sú nejaké otázky ešte na mňa, lebo ja mám ešte program v Bratislave, takže ak by niekto chcel na mňa otázku, ja sa budem musieť potom zdiaľať. Ja som mal na mysli, keď pán riaditeľ prednášal a hovoril teda o tom spravovaní a udržiavaní, tak v 91. roku som bol v Holandsku a samozrejme tie kanály tam majú trošku inú funkciu, čiže takú, ako u nás pôvodne boli budované, aby tú vodu sme odviedli z tej krajiny. A tam majú takú funkciu až doteraz, aby teda sa, myslím, že viete, že asi 70% územia Holandska je vlastne pod hladinou mora, takže oni to musia stále ťahať. Tie mnohé ešte dnes dokonca zrekonštruované veterné mlyny, ktoré tam vidíte, tak permanentne pumpujú vodu z pevniny. Ale čo bola pre mňa ako pre poľnohospodára, som tam bol vtedy na stáži, strašne krásna informácia, že všetko to tam je nádherne udržované, vykosené, každú chvíľku natrafíte v krajine na niekoho, kto práve bagruje a proste čistia tie dná a tak ďalej. A toto všetko majú na starosti farmári. Proste je tam nejaký zákon, celonárodná, nejaký konsenzus, že ty tu hospodáriš, cez tvoje územie, cez tvoju rolu to ide, tak ty sa staráš a práve takýto podnik, ktorý tam teda má na starosti to, aby to bolo celé funkčné, vlastne poskytuje služby tým farmárom. Takže ja sa na to teším, my tu máme dva také kanály. A ešte by som jednu vec povedal, my tu ani romskú komunitu nemáme v Krakovanoch a úplne rovnako to tam bolo ako zahádzané tu. Vďaka našim polovníkom, ktorí každú jaru upratujú, tak je to stále ešte ako tak čisté, že to oni potom odvezú. Ale teda, ja by som chcel Luba Marhavého privítať, ktorý sa trošku zdržal a by som poprosil ešte teda, nech... Ešte by som dačo chcel. No. Keď už pán riaditeľ odchádza, tak chcel by som pustiť toto video tu. Pustite to video z začiatku. Toto máme na mysli, aspoň ja to mám na mysli, presne takto, že by to u nás mohlo vyzerať. Toto tu, no pustite tak, toto tak. Pán riaditeľ, pozdi sa. Toto je diera, kde sa nastaví výška vody, akú potrebujeme v pôde, v kanáli a v pôde. Vieme to pekne regulovať. Absolútne ideálne riešenie, toto chceme robiť v budúcnosti, takže tiež postaviť systém stavidel, ale opakujem ešte raz, nechceme to robiť ako štát centrálne, ale chceme zapojiť do toho čo najviac komunít, presne takisto, ako to je v Holandsku, ako tu kolega povedal, tak ja vás teda poprosím, dostal som informáciu, že tretina z vás je tu z auditoria poľnohospodárov, tak aby ste sa v budúcnosti, verím, že zapojili do veľmi úspešného projektu, ktorým všetci spoločne sa budeme starať o krajinu a Ako sa vlastne toto volá odborne? Teda keď vzdujeme vodu v tých kanáloch, to sa volá, že závlaha pod mokom odborne? Teraz vám presne na to nepoviem odpoveď, pretože... Bo to sme videli pretože v Kalifornii, to umelé budovanie, oni stále... Závlaha pod mokom, či teda závlaha pod mokom je trošku niečo iné, ale je to naozaj o tom, aby sme dostali tú hladinu trošku vyššie v okolí tých kanálov. Takto, tie naše kanály neobsahujú dostatok ani v tých najhorších, teda vtedy v tých najväčších prietokoch nedosahujú dostatok vody na to, aby sa to nejakým spôsobom prejavilo ďalej od toho kanála, nejakých možno 20 metrov, čiže o závlahe pod mokom nemôžeme celkom hovoriť, lebo to sme už skúmali, ale je to o tom, aby ten výpar bol na miestnej úrovni, aby sa tam tá krajina ochladzovala a aby sa nejakým spôsobom možno kumulovala. No to závisí aj od podložia. Áno, presne tak. Čiže nemôžeme to generalizovať, pretože na východnom Slovensku máme ihlovité pôdy, na južnom Slovensku alebo tunak niekde okolo Dunaja máme štrk, takže ono to nefunguje všade rovnako, preto je dôležité, aby sme sa teritoriálne, aby sme tie kanály rozdelili teritoriálne a každý kanál je iný, hej, aby sme pochopili, že nič nie je čierno-biele a nič sa nebude robiť niekde centrálne, ale naozaj to chceme dať do rúk poľnohospodárom a ochranárom a polovníkom. My máme v Krakovanoch vápenité pôdy a už potom tuto v tejto časti vlastne štrkové podložia. A je berem vyslovene tie dva kanály, ktoré sú tu, tie dve korýta suché, a že teda ako, že stále nám permanentne fungujú celoročne ako odvodňovacie. A poviem jeden jediný príklad.
pred žatvou 10. 15. júla. Nepršalo nám už mesiac a pol horúčava, čo býva typické posledné roky. A napriek tomu, keď preskakujem ten kanál z jednej role na druhú, tak tam čvachnem ešte stále do vody. To je voda z týchto hvor, ktorá tým pádom, že máme vlastne dosť priepustné podložie, tak nám stále ako keby podzemná rieka tečie do váhu a jednoducho zastaví sa nám pri tom, v tom kanáli a ten kanál zberá vodu, dokiaľ má čo stekať ešte zo zimy a jednoducho sa nám vyparuje. Keď sme tam urobili stavidlá, že jednoducho, a samozrejme potrebujeme tam nejaký zdroj, pretože ten kanál bol odrezaný od zdroja vody, kadiaľ do neho natekala, a takéto stavidla presne, ako Štefan demonstruje v tých, kde to bolo toto? V Budkovciach? V Dolnom Poli. Áno, pilotný projekt by som to nazval. Ale tie prehrádzky sú robené v Dolnom Poli na Ukrajine. No, ale to, je to vyskúšané. Súhlasím, ešte keď môžem na záver, tak súhlasím s kolegom. Naozaj si treba uvedomiť, že tá sieť je rozsiahla a je v rôznych podložiach, hej, ale tu, na čo boli ukázané tie stavidla, tak tady je cesta, aby sme tú vodu vedeli zadržať, aby sme s ňou vedeli manipulovať a ja budem veľmi rád. Možno, že v blízkej budúcnosti sa mi podarí dostať do médií, aby som vám ukázal na južnom Slovensku. Nie som ešte celkom dohodnutý, teda, ale nechcem teda predbiehať, aby som to vedel dostať nejakým spôsobom do podvedomia, kde odvodňovací kanál, ktorý bol dlhé roky suchý, alebo bol tam len malý prietok, veľmi malými úpravami, rozšírením nejakým a postavením nejakého stavidla, sa stal zrazu nikde v krajine, kde nebola voda, zdrojom vody pre zavlažovanie, dokonca skoro 200 hektárov, takže dokáže poľnohospodár naozaj malými úpravami vedieť zavlažovať aj, takže to je ten ďalší stupeň. Teraz hovorím pre poľnohospodárov, ktorí tu nás sedia, že treba to sledovať do budúcna, že akým spôsobom sa budeme vyvíjať a budeme sa snažiť naozaj prispieť k tomu, aby sa nielen voda zadržiavala pre krajinu, ale aby sa kumulovala tak, aby sa dalo z toho zavlažovať. Je to technicky možné, máme príklady, takže dúfam teda, že nám v tom pomôžete vy ako poľnohospodári aj svojimi skúsenostiami. Vy viete, aké máte podložie, vy viete, akým spôsobom sa voda v tých kanáloch správa. Takže teším sa na budúcu spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne. Teraz dovolte teda, ja sa musím vrátiť do Bratislavy, takže ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pánovi riaditeľovi. Ešte pokračovať v tejto diskusii. Ja by som chcel poukázať na všetko, čo zaznelo, samozrejme. Ja by som chcel skončiť, len chcel by som, ja by som nezabudol. No povedz. Tu v tejto dedine, bo vidíte, že to je dedina, som meral úroveň vody v kanáli a po studňach. Boli také dvory, čo mali vpredu studňu a vzadu studňu mali 200 metrov na zahrade, hej. Tak tá studňa, čo bola vzadu, mala presnú tú úroveň vody, čo úroveň kanály. Tá studňa, kde sa čerpala vody, mala trošku tak, kde menej, nejakých 20-30 cm, že sa postupne doplňala. Takže je to tak zviazané, tam, kde som robil na tom dlhom poli, v Budkovcách je to zviazané, bo to je tam asi na 300 metrov, tu na 200 metrov, takže vlastne to funguje. To funguje, to odmerané, vyskúšané, len už, aby to zobrali asi vedci do ruky, aby si to potvrdila, že by to začalo fungovať. A tak to môže o tom knižku napísať. No, ja by som skúsil takto ešte, aj keď máme nejakých 10 minút, zhrnúť. Vypočuli sme si Dušana. Bol som u neho na Zelený štvrtok ešte s kolegom Marianom Hlavačkom. Neviem, či je tu. Si tu, Marian? Zdvihni ruku. Nech to potvrdí on. Tak vozil nás tým jeepom po tých svojich 10 000 hektároch až pod Inovec. Duchonka, viete väčšina z vás, kde to je. A ja som prvýkrát v živote videl takýto les, ktorý je normálny hospodársky les. A napriek tomu, ja som to povedal asi takto, že nevidel som tam ranu na lese. Všade bola voda vybudovaná, kdekoľvek bol náznak, že niekedy tečie voda. Dušan tam má porobené také
No proste presne to, čo Štefan teraz ukazoval, jedna jama za druhou, tak Dušan to mal takto po lese všelikade, kde len trošku zbadal, že uteká voda v tých, počas tých rokoch, už tam nahrnul hlinu a proste zadržiava to tam, nepadla sanka a jak som ukecaný a ja furt vyprávam, tak som tam len čumel asi 3 hodiny a nič som nehovoril, proste nádhera. Čiže toto je jeden pohľad, ako to robiť v lese. Štefan teraz ukázal niečo medzi les a on už teda postúpil aj ďalej, má na to trošku iné metódy, ale to som hovoril, že hľadajme to, čo nás spája, tie prieniky a všetkých nás spája, tak jak tu sedíme a dúfam, že aj dolu v hľadisku, že teda tú vodu dostať. Ten, ktorý je na tej opačnej strane, je Ľubo Marhavý. Ja by som mu dal teraz slovo, aby nám ešte porozprával trošku o tom, ako to v skutočnosti na tej až mikroúrovni funguje, tie mikropóry. A prečo tá pôda, prečo tam tej vody tak toľko ubudlo? Áno, prší furt rovnako a napriek tomu odteka menej, pretože tá špongia, ktorá bola voľakedy takáto, tak proste sme ju stále tými našimi zásahmi stláčame a už ju môžeme žmýkať a už z nej nič nevytečie. Preto nám odteka z krajiny stále menej a menej vody. Lebo povedz nejaké mudrosti k tomu, ako nám to v tej pôde funguje poľnohospodárstvo. Tak prajem pekný deň všetkým. Ja sa ospravedlňujem, že som trošku meškal, ale bohužiaľ náhla nehoda medzi Brnom a Slovenskom, alebo teda medzi Brnom a Prahou. Ja si skúsim akože v tomto prípade, ak som bol vyzvaný požičať niečo zo Štefanovej prezentácie, aby sme si to vysvetlili, pretože dnes tu už odzneli aj nejaké veci alebo nejaké nádejné záležitosti, ktoré by som povedal, že a ešte úplne nevystihujú všetky problémy, ktoré máme. To znamená, že bolo povedané napríklad, že vzdujeme, povedzme, v tých odvodňovacích kanáloch vodu, to znamená, môžeme ju tam zadržať, ale to je iba jeden z menších akože problémov, pretože ten zásadný problém, ktorý je, a ja si to teraz dovolím povedať ako takzvaný, nie takzvaný, ale snažím sa fungovať ako ambasador zdravej pôdy, pretože pôda je v tomto prípade základ, a predpokladám, že z predchádzajúcich prezentácií, tak ako zo Štefanovej prezentácie, ste pochopili, že je to naozaj reálne najväčší rezervoár vody na pevnine, že proste budovanie nejakých nádrží je, povedzme, nejaký vodný zdroj, ale väčšinou využívaný nami ľuďmi, ale okolo seba máme ešte aj krajinu a hlavne tie zelené rastliny okolo nás nám tú klimu svojím spôsobom vlastne ochladzujú, ale potrebujú mať to médium a to médium je voda. A teraz máme aj nejaké technické riešenia. Máme. To je pravda. Len bohužiaľ sú nákladné, investične, väčšina. Druhá vec je, že krem toho, že sú nákladné, potrebujeme na to ďalšie zdroje energie. A pritom, pokiaľ by sme sa k pôde začali chovať tak, aby sme rešpektovali tie prirodzené princípy, ako v pôde funguje život, ako sa zabezpečuje vlastne stabilizácia štruktúry pôdy, a akým spôsobom sa vlastne potom následne ten pôdny profil dokáže hospodáriť s vodou a so vzduchom, tak aby sme aj my mali samozrejme nejaké dopestované rastliny, tak by sme vlastne pochopili, že to nie je cesta. Pretože ja teda sa priznám, že tým aj, že som meškal, tak nemám prezentáciu, kde by som vám ukázal, ako katastrofálne trpia, povedzme, porasty, ktoré na južnom Slovensku technicky zavlažujeme, ale bohužiaľ je tam rozplavená štruktúra, vyzerá to tam ako púšť a tie rastliny sa tam trápia. Nehovoriac o tom, že ešte existuje taký problém, čo sa týka vlastne toho nášho poľnohospodárstva, ako fungujeme, a ktorému sa hovorí zasolovanie pôdy. Ja by som si dovolil ešte predtým, než dojdem nejakým detailom, aby som to nenaťahoval, tak v rýchlosti. Štefán spomínal napríklad starinu. Toto je z roku 2022, kedy ešte nepršalo, áno? No to ešte bolo, lebo tam tá Štefanová asistentka Ľudka je také drobné žienia. A v tom minulom roku, keď sme mali sucho, a nielen v minulom roku, akože ja mám nejaké zábery aj z Liptovskej Mary, ktorá 10. januára bola na polovicu naplnená, toto je starina. 750 litrov, teda 3/4 metra kubického sekundovo sa odoberá Prešov, Košice a rôzne iné väčšie mesta. Zásoba v tej starine 65 alebo 6 miliónov metrov kubických, tretina spotreby pitnej vody na Slovensku. A stačilo nejaké to obdobie, kedy proste tie zrážky neboli ani nie tak, že rovnomerne rozložené, ale boli v menšej intenzite. My ich nevieme udržať v tom objeme, musíme prepúšťať, aby nám tú hrádzu nepretrhlo, pretože nám rýchlo odtekajú z lesa
A to by som chcel nejakým spôsobom nejako dať do popredia, aby sme si uvedomili. Všetky tie opatrenia sú o tom, či už je to na poľnohospodárskej pôde alebo v lese, že my sme spôsobili situáciu, kedy zrážková voda nemá jednak priestor a hlavne dostatočný čas, to sa týka hlavne lesov, dostatočný čas, aby obnovovala zásobu spodnej vody. Keďže Štefán už pustil tú prvú prezentáciu, ja budem teraz trošku strašiť. Myslím, ak ste videli tú animáciu v tom lese, to je otázka, tá animácia krásne potvrdzuje, čo my tu dnes máme, pretože počúvate o tom, že máme pôdne sucho. Pôdnym suchom sa hlavne zatiaľ zaoberajú poľnohospodári, pretože im niekedy v niektorých obdobiach moc nerastie a nevieme potom využiť živiny a všetky ostatné vstupy, ale nechcem to naťahovať. Ale principiálne, my na Slovensku dnes nemáme problém s pôdnym suchom. My už minimálne 20 rokov máme problém s hydrologickým suchom. To znamená, že každým rokom, a myslím si, že teda aj pán Mikuš, keď prezentoval, tak spomínal, že minulý rok spočítali lesníci, že sme mali 500 potokov vyschnutých. Lebo to si nikto samozrejme z nás neuvedomí, pokiaľ nám to netečie rovno pred domom. Ale keď si niekto dá tú námahu a urobí nejakú štatistiku, začínajú nám vysykať nejaké toky. To je presne ten dopad toho, že voda nestíha zasakovať, pretečie a otečie z krajiny rýchlo, neobnovuje sa zásoba spodnej vody. A preto nám potom napríklad aj takéto veľké zdroje, ktoré sú pitnej vody, sú ohrozené tým. Tá starina má preto východné Slovensko tak na 2,5 roka zásobu pitnej vody. Pokiaľ sa tento stav bude opakovať, tak máme vážny problém. No a ešte teda rýchlo preklikám na to, čo si zase požičiam od Štefana, aby som to nejako... Aby sme si to vysvetlili, prečo tie odvodňovacie kanály, keď ich aj prehradíme, tak nebudú úplným 100% riešením. Bude to len čiastočné riešenie. Takže pustíme si druhú animáciu. Dúfam, že teda ide. To, že sme vytvorili kanály, že sme odvodnili pôdu, ako to funguje s pormi, to už sme si povedali. Lenže problém je ešte jeden. My môžeme zdvihnúť hladinu spodnej vody. Lenže ten zásadný problém je potom technológia, ako pestujeme na pôdach. Pretože my momentálne v tom systéme poľnohospodárskom výrazne narušujeme funkciu pôdneho mikrobiomu, alebo teda živých breberušiek v pôde, ktoré stabilizujú štruktúru pôrov a štruktúru pôdy. No a to budete vidieť za chvíľočku, keď tam nabehne teda ten animovaný traktorček. Takže my dnes, keby sme hneď keby sme odvodňovacie kanály prehradili, zdvihneme zásobu spodnej vody, tak na východoslovenskej nižine viete, aký problém budú mať poľnohospodári? Netušíte. Že keď náhodou sa vráti nejaká jar, keď trošku prší, tak nebudú mať kde prekopávať z polí tie kanály, hej, lebo robia si, prekopávajú si, povedzme, vo februári tam stoja mláky, začínajú tam sa usídľovať kačice a tak ďalej, tak prekopávajú kanály do toho odvodňovacieho kanála, ale v tom odvodňovacom kanáli na jar je vysoká hladina vody. A tá voda otečie. A v apríli uvidíte, že tí istí poľnohospodári majú problém a budú v správach, že je sucho. Ako je to možné? Za 2 mesiace sme mali mokrú jar, teraz je zrazu sucho. A to je presne to, že vlastne všade, kde intenzívne kypríme, to znamená, povedzme, pri tej orbe na tých 30 cm, alebo dneska už aj menej, pretože nemáme na to dostatočne silné traktory, nám voda nezasakuje. Obmedzujeme rozvoj koreňového systému rastlín, aby si siahli na tú spodnú vodu. Takže to, že my dostaneme spodnú vodu do výšky, povedzme, 0,5 metra alebo meter od povrchu pola, ešte neznamená, že nebudeme mať problémy so suchom. A to sa týka aj toho zavlažovania, pretože súčasné technické riešenia, ktoré prevládajú, spôsobujú to, že pri zavlažovaní rozplavíme štruktúru pôdy. Takže sú to obrovské kubíky vody, ktoré sa lejú na ten pozemok, v zásade zachránia trochu úrody, ale na druhej strane, čo sa týka krajiny, tak hospodárenie s vodou výrazne poškodzujú. Takže len toľko som chcel k tomuto. A možno by som ešte zhrnul, lebo neviem teda, čo konkrétne mal Robert na mysli, že by sme rozobrali do detailov. A za mňa, aj toto ešte si to povedal, to som mal na mysli. Obrázok z jary, hej, keď ho tam má Štefán, to znamená naozaj, to ide plné.
A ja, keďže som sa pohyboval aj na východoslovenskej nížine dosť intenzívne, takže v období február, marec tam stáli mláky, nevedeli ísť do pola, lebo už sme chceli zakladať jačmene a ešte máme mokro v poli a traktory nám zapadajú, tak rýchlo prekopeme nejakú rihu, aby sme vlastne tú vodu zviedli povrchovú, pretože nezasiakla na tom pozemku a ona otečie s radosťou cez ten odvodňovací kanál. Lenže potom sa nám zdvihnú teploty a v apríli, tak ako som už spomínal, je povedzme pekne 25 stupňov, porasty sú založené, jačmeň už ako tak zakorenil, ale prišli také teploty, že jačmeň má ešte 10 cm korienok, ale 10 cm pôdy je už dávno presušené. Kvôli agrotechnike. Nie kvôli tomu, že by nepršalo, kvôli agrotechnike. A ja to budem od dneska, ako som si uvedomil, zvýrazňovať. Agrotechnikou si vysušujeme polia. Kto to nechce pochopiť, jeho problém, tí, ktorí to budú chcieť pochopiť, rád pomôžem, poradím, ale pokiaľ nezmeníme prístup, tak sa v poľnohospodárstve nič výrazné nezmení. Takže možno ešte, aby som to teda tak vo všeobecnosti, keďže to má byť v nejakej vode a tak ďalej, ja si ešte jednu vec požičiam od Štefana, pardon, a tým, že túto prezentáciu poznám, tak si to môžem dovoliť. Vrátim sa k tým stromom. Dobre? A teraz budem trošku fušovať lesníkom. A či to bude PBHL, alebo súčasný spôsob nejakým, akým hospodárime v lesoch, je úplne jedno. Či to bude v poľnohospodárstve, no-till s medziplodinami, alebo to bude nejaké plitké kyprenie, alebo tak, tiež by mohlo byť úplne jedno. Ale je tam jedna veľmi dôležitá vec, ktorú by sme si mali uvedomiť. Pretože PBHL, teda prírode blízke hospodárenie v lese, nemusí byť zlý nápad. Z hľadiska prírody, viacetážové lesy, všetko ostatné je super. Ale viete, na čom to stroskotá? Na vzťahu človeka k pôde. Či si váži ten zdroj, z ktorého vlastne sme jednak vznikli a hlavne a okrem toho, že sme z neho vznikli, tak nás aj živí dnes, alebo si ho nebudeme vážiť. Pretože tak, ako bolo naznačené, pokiaľ by tam boli ťažiari, ktorí to robia s citom a premýšľajú pri práci, a nebudú len ťahať, ja neviem, v celých dĺžkach, aby proste vyťahli čo najviac kubíkov, tak k takémuto poškodeniu by nedošlo. A k záveru asi jednu vec. Budete počuť, že teraz máme, vlastne na Slovensku nemáme problém, lebo máme, ak si dobre pamätám, asi najvyššiu lesnatosť, odkedy sa to nejakým spôsobom eviduje. Ale aby sme si k tomu ešte, čo Štefan teda predtým ukazoval, povedali, áno, možno máme najvyššiu lesnatosť. Ale na hektár toho lesa, ktorý dnes máme, máme o 2/3 až 3/4 menej dreva. To je hospodársky význam. A druhá vec je, že častokrát s tou lesnatosťou sa ako svojím spôsobom obraňujú po niektorí, ktorí sa cítia dotknutí, aj keď by to ako vôbec nemuseli tak brať, skôr by sa malo hľadať riešenie. A tak je tam zásadný problém v tom, že myslíme si, že keď máme vyššiu lesnatosť, tak máme vyššiu vodozádržnú schopnosť. Nemáme. A to je práve kvôli tým cestám. A niečo podobné je na tých poliach. Proste môžeme v pôdnom profile pracovať s 200 až 500 litrami vody na meter kubický pôdy. Môžeme. Ale vo väčšine prípadov, a myslím, že to bolo aj nejaké videá, dávali ste aj to uvádzacie video, áno? Dobre. Takže videli ste, aký je stav. Niekedy stačí 10 alebo 15 mm zrážka a bol som aj na poliach, kde nebolo treba ani toľko a začal povrchový odtok. A to nie je tou pôdou. Lebo častokrát počujem aj také výhovorky, že lebo my máme takú pôdu. Nie, tí ľudia, ktorí tam hospodária, vôbec netušia, aká tam je pôda, vedia, akom je stave teraz. Ale vôbec si nemôžu pamätať, aká tam bola pred 150 rokmi a či boli tie problémy také isté. A pred nami je teraz výzva, a preto teda pokiaľ väčšinou sa tu opakujú tie isté tváre, tak dúfam, že budeme pokračovať v nejakom úsilí. Je potrebné nejakým spôsobom šíriť osvetu, hlavne v tom, aby sa zmenil vzťah k pôde. Ja vám to poviem za mňa osobne, akože mňa dosť v poslednej dobe rozčulujú také tie videá, keď vidím ako si nejaké offroady, alebo na Facebooku nie je nič lepšie ako na zlepšenie adrenalínu, alebo zabaviť sa, keď vidíte traktor, ktorý je proste zapadnutý po osky a ťahá ho druhý traktor, alebo ja neviem, zapadnuté tanky a neviem čo všetko. Mne to stále evokuje jednu jedinú vec. Viete, ja si teraz asi, neviem, neberte ma úplne presne za slovo, lebo si asi percenta nepamätám, ale myslím si, že na 89 až 90% z hľadiska toho, čo je v nás, to znamená ten tzv. Črevný mikrobióm, čo máme, tak sme identickí, to znamená tie kmene baktérií a niektoré aj huby, ale hlavne baktérií, máme identické, ktoré sú v tej pôde.
My sme súčasťou tej prírody a keby nebolo tých baktérií v tej pôde, ktoré sa vyskytujú aj v našom čreve, tak nám nefunguje nejaké zažívanie, áno? A my poškodzujeme tú pôdu úplne bez rozmyslu. K tomu samozrejme priemyselné hnojivá, chémia a tak ďalej. Nikto na tomto vzťahu nejakým spôsobom si nezakladá. My sme všetci ako ľudia na 33% genómom podobní, ale všetok zbytok toho nášho genómu, ktorý tvoria hlavne gény z tých baktérií, ktoré máme v čreve, tak je rozdielný. Takže ako jedinci sme vôbec nie úplne geneticky rovnako vybavení, áno? Ja mám tiež poškodený mikrobióm, ale z iného dôvodu nie, že by som sa až toľko prejedal. Ale principiálne mám a potom to vyzerá tak, ako to vyzerá. Potom máme z toho civilizačné choroby, máme z toho rôzne alergie a tak ďalej. A všetko je to len preto, že proste pôdu vnímame ako hlinu. Nejaký materiál, sypký alebo hrudovitý alebo čokoľvek. Ale v tej pôde, a to ste už možno niekde počuli, videli, hej, na polievku lyžicu 10 gramov pôdy, je 10 miliárd rôznych živočíchov. Nemajú mozog, to je pravda. Otázka je, či to, že my máme mozog, a teda mali by sme mať aj nejaký intelekt, je nejaká konkurenčná výhoda. Pretože tie baktérie a tie huby tie si to svoje prostredie uspôsobujú tak, aby sa im tam dobre žilo. A my ľudia si to svoje prostredie uspôsobujeme tak, že sa stále viac sťažujeme na dopady sucha, alebo na záplavy, alebo proste na rôzne iné veci, chemickú záťaž a tak ďalej. Takže skúste sa nad tým zamyslieť, ja nebudem ďalej teoretizovať. Ak by bol samozrejme nejaký záujem na konkrétne veci, uvidím, či to bude v rámci diskusie, tak sa môžeme potom baviť. Mojou prioritou je poľnohospodárstvo, ale s lesmi ma spája pôda a hospodárenie s vodou v krajine. A čo sa týka, tak väčšinou ma asi poznáte, tak pôdoochranné technológie, no-till, prípadne strip-till, medziplodinové zmesi. A prečo je dôležité oživiť pôdny mikrobióm, aby sme, tak ako sa tu hovorí častokrát, že zachránili pôdu pre deti našich detí, lebo Štefan to tiež možno spomínal, že má takého známeho, ktorý povedal, že keby naši dedovia mali takú techniku, ako dnes máme my, tak my to už dnes nie sme. Pretože keby naši predkovia tak devastovali krajinu ako my, tak naozaj nám by sa to už ťažko žilo. Ďakujem veľmi pekne zatiaľ za pozornosť. Toto by si mal zapamätať, lebo mi to tak, keď som ťa počúval, tak to už mi skôr pasovalo k tej ďalšej téme. Zdravá pôda, zdravé jedlo, zdravý národ. Takže ja by som takto, aby sme... Tri otázky, lebo stretol som sa na záchode s jedným pánom a hovorí, ja som mal prichystaných asi 20 otázok. Ale škoda, že pán riaditeľ odišiel, tak to by sme to museli byť do večera. Prihláste sa, kto chce tu na k tomuto niečo ešte. Páči sa. Braňo. Dobrý deň. Mám takú otázku, čo sa týka lesa. Hovorí sa o vodozádržných opatreniach, ale nepočul som tu o vodotvoriacich opatreniach. Čo mám na mysli? Mám na mysli kondenzáciu vzdušnej vlhkosti. Lesy významne vytvárajú vodu kondenzáciou vzdušnej vlhkosti a hovorilo sa tu treba o tých etážových porastoch. Tak podľa mňa nie 70%, ale 100%, nie som odborník teda na lesy, či je to možné, ale podľa mňa by ich malo byť 100%, aby cez tie monokultúry, ktoré teraz máme, nefúkal vietor, nesvietilo slnko, nevysušovala sa pôda, bolo tam viac lístia a vytvorila sa vrstva tej lesnej hrabanky, ak je to správny výraz, neviem, v ktorej môže kondenzovať vzdušná vlhkosť. Tak uvažuje sa nad týmto, alebo berie sa to do úvahy? Áno, rozumiem, o čom hovoríte. Jednak tie monokultúry, niektoré sa vytvárajú prírodzene. Sú tzv. Lesné vegetačné stupne a od prvého, že dub dokáže byť v tom svojom optime tak agresívny, alebo buk, že on si tú monokultúru vytvorí prírodzene a je to prírodzená súčasť lesných ekosystémov, podobne to môže urobiť smrek. A my ľudia sme do toho trošku začali kafrať a veci sme zmenili. Niekde sme dali hlúpe monokultúry a tie tam neboli. Teraz je tá cesta, ten trend toho jemnejšieho a prírode blízkeho hospodárenia, ono tlačí aj Európska únia, ale je to cesta aj toho prírode blízkeho hospodárenia, zmenšovania tých plôch. Máte pravdu, že viac etážov je to, čo som povedal, že ideálne je viac drevín,
keď máte 5 drevín porastie, máte istotu, keď sa jedna začne rozpadať, alebo dve, zostanú vám 3. Je dôležité rôzne výšky, to znamená etáže, 20-metrový materský porast, stredná vrstva, celkom nízka vrstva a možno ešte aj nejaká možno bylinná vrstva, alebo začínajúca obnova. To je ten trend, ktorý by tu mal byť. Ale k tomuto je dôležitý človek. Ten buk, napríklad bukový ekosystém, dokáže byť tak tmavý a tak uliatý, že tam viac etážovosť a viac vrstvosť neurobíte. Tam treba ten zásah toho človeka, aby sa to začalo tvoriť v štruktúrach. My v podstate ako keby sme navodzovali systém, je taký systém dorostania rozpadu lesa, tak chceme viac etážovosť a viac vrstvosť tých porastov, samozrejme, že chceme tam mŕtve drevo. Ja to hovorím, že to sú nášlapné míny, že tam chceme aj staré stromy, aj pestré drevinové zloženie a chceme aj pestrú obnovu, dokonca legislatíva umožňuje prirodzenú obnovu, čo doteraz bolo nemožné, vo výchovných porastoch. Takže tento trend tu je a my máme dve cesty. Buď pôjdeme bežným hospodárením a pôjdeme tými rúbaniami, čo sa málo komu ľúbi, mne osobne nie, poviem aj prečo. Pretože v tej rúbani odíde všetko. Odíde pestrosť drevín, to znamená, darmo je tam v bukčine javor, jasen, v tej rúbane sa to vyrúbe. Odíde tam rôzne hrúbky, odídu tam cenné lisnače. Názorovo s tým 25 rokov nesúhlasím, my sme od rúbaní odstúpili okrem topolov a agatových porastov, kde sú rúbanie teda optimálne a iné nič nemáme, tak v tých bežných hospodárskych lesoch od tohto fungujeme. Kolegovia ukázali oškreté stromy, ešte stále sú tam. Samozrejme, to som povedal, že jak je lajdák stavbár a padne most, jak je lajdák poľnohospodár a urobí chybu, jak je lajdák šofér kamionu alebo urobí chybu a havaruje, tak je lajdák aj lesník alebo dodávateľ dreva. Ale musíme si povedať, že toto je katastrofálna chyba. Áno, je to chyba človeka, mohol tam to skrátiť a vyviesť, ale poviem vám takto, že 10 000 rokov voda z lesa odtekala, vyformovala hlboké doliny. A bola tu odjak živa. Ten otok tu bol, erózie tu boli, povodne tu boli. A my sa snažíme to, čo som povedal, minimalizovať. Myslíte si, že keď strom, že príroda zvali strom, pretože je vietor, alebo ho zvali námraz, alebo veľa snehu, že ten strom, keď padne, tak to neoškrie iný strom? Samozrejme, že oškrie. Dokázal by som s kolegom sa pri každom obrázku, alebo nie, s mnohými veciami súhlasím. Tam, kde sú hlúpe tobogány, tam, kde sú tie... To sú tzv. Linky, lebo my musíme aj terminus technicus. Tá lesná dopravná sieť má údolné cesty, odvozné. Ale musia byť asfaltové, lebo je to optimum. A potom sú svážnice vo svahoch, tie môžu byť kľudne pieskové. A potom tým svážnicám vedú zbližovacie linky. A najväčší prúser je vtedy, keď po tých linkách si urobíme tú eróziu. A keď nemáme sprístupnenú sieť, tak máme 500 alebo 300 metrovú dráhu, to čo sme videli. A tam tá voda sa nazbiera a potom oteká. Znamená, my máme niekoľko možností, že ak je potrebná lesná dopravná sieť, tak ju musíme mať udržiavanú. Máme aj druhú možnosť. Nehospodárme v lese. Však to nechajme národné parky, nech sa to všetko rozpadá, nepotrebujeme drevo, veď my si drevo dovezieme. Dovezieme si drevo, dovezieme si plyn. A na čo poľnohospodári, na čo to vôbec niečo pestujeme, veď všetko sa dá doviesť. Aj vodu si dovezme, všetko si dovezme. A druhá vec je, teda hospodárme a využívajme zdroje. V tom máme s Robom spoločný názor, že využívajme zdroje tejto krajiny citlivo, ukazujme na chyby a urobme to tak, aby to bolo dobre. Samozrejme, že v tých obrázkoch prejsť na tie rúbania, na tie pásy, aby nebolo toto. Toto je obraz, že ideme jemnejšie hospodáriť, ideme jednotlivé stromy vyrúbávať, ideme robiť etáže, ideme robiť malé plochy, toto sa občas stane. Je treba ukázať na to, že to je chyba, ale to sa deje aj normálne, aj bez človeka. Asi toľko. Ďakujem. Ešte som sa pozeral, že či sa chcel niekto niečo. Dobrý deň, prajem. Ja som sa akurát minulý víkend prechádzala v lesoch v okolí Marhatu a Topolčian. A neviem, či to je blízko vášho, teda územia, na ktorom hospodárite vy, ale... Ja som z toho mala až také veľmi nepríjemné pocity, lebo boli tam suché kopce a každé, nepreháňam, 3 metre lesná cesta. Tak moja otázka je, že aká by bola ideálna hustota tých lesných ciest, aby sa dalo drevo šetrne ťažiť z toho lesa. A druhá, že či by... ste si vedeli predstaviť, nebrať ako keby jedna či druhá strana osobne
pripomienky alebo pozorovania ostatných ľudí, hoci aj laikov, a skôr hľadali ako keby cesty, ako to zlepšiť. Lesná cesta, ktorá odvodňuje, ako by sa to teda dalo riešiť, tak, aby sa obmedzilo to odvodňovanie. No ja som to na tej prezentácii ukázal, možno ste, neviem, či ste tu boli. Lesné cesty sú dôležité pre hospodárenie, sú tam tzv. Vodonky, odrážky, zasakovaciami, je ten systém, ale je, ak sa to nevyužíva, alebo teda povedal som, že lajdak lesník, lajdak dodávateľ, tak tedy vzniká problém. Ak sú tie lesné cesty dlhodobo užívané, keď sme sa boli pozrieť do rôznych hradov alebo z minulosti, tie vozové cesty, nesúhlasím, že naši predchodcovia, že geniálne hospodárili. Ja vidím, že keď sťahovali drevo a keď bola dokonca náhrady 300-ročné, 400-ročné, je niekoľko ciest, ak ste boli na bojná vali, tak to bolo Mojmír Pribyna na Nitrianske kniežatstvo, tam vedie 10 ciest do toho hradiska. Keď rozmokla jedna, tak urobili druhú, tretiu, štvrtú, piatú, tam je takto. Pero ciest tam ide jedna vedľa druhej, pretože oni to nevedeli vyriešiť a mali eróziu. Takže tie cesty, optimálne množstvo ciest, ja som bol pred minulý týždeň v Rakúsku, Nemecku a Čechách, boli sme sa pozrieť u kolegov ako hospodária, a my máme na duchonke 27 bežných metrov ciest na hektár, na odvoz, a oni majú v Nemecku mali 35, a v tom Schlegli, to sú premonštráti, oni mali 42. 42 bežných metrov na každom hektári. Je to, ale teda problém som tam nevidel, je to o údržbe. Je to o údržbe, o vzťahu, že ako sa k tomu tej ceste stávajú. Je to o sprístupňovaní tých lesov. No a Marhat a Inovec, áno, je to časť duchovka, ale my máme asi 50% majetkov odovzdaných. To znamená, v našich lokalitách sú cirkvi, urbáre, súkromníci, fyzické osoby, obce. Niektoré máme prenajaté, niektoré majú oni. To optimálne linky, optimálnosť liniek mladých porastov je okolo 20 metrov, 25, v tých dospelých okolo 50. Každých 50 metrov by mala ísť linka, po tej linke sa zváža raz za 10 rokov. Je chyba, ak sa robí, keď je ten terén málo udržný, tedy sa urobia tie kolaje a tedy je to problém. No zase, ja chápem aj toho dodávateľa, on má napísané, že môžu byť kolaje 20 cm. A ja chápem, že aj 20 cm je problém. Potom by mala takzvaná byť poťažbová úprava. Pán Valo hovorí geniálna vec, to znamená, urobme kopec jama. Ja ešte hovorím, že to je dokonalé pre mňa, že by mal byť kopec jama a ryha do lesa, lebo ja nepotrebujem zavodňovať cestu alebo svážnicu, nech sa to odparuje. Ja to potrebujem dostať do lesa, k tým stromom, aby prirastali, aby chladili, aby viazali CO2. Voda na ceste mne je na nič. Ja ho potrebujem dostať z tej cesty, kopec jama, odrážku do lesa, nech ho majú tie stromy. Takže asi toľko k hustote lesných ciest, k ugazdovaniu. Ja chápem aj toho človeka. Naprší dva týždne, náhodou prší dva týždne, no tak čo bude robiť človek dva týždne? On má nejaký príjem. Keď pršalo mesiac, tak on rozmýšľal, že no tak idem popri ceste robiť, alebo že aby som tie koleje neurobil, lebo jemu nedá nikto nič. Možno by sme mali mať nejaký fond, kde sa bude ministerstvo životného prostredia platiť ľuďom za to, že nepôjdu do lesa, keď napršalo. My tiež po niektorých mäkkých cestách, no nepustím tam odvoz, lebo mi odveze 3 fúry dreva a urobí mi 5 km mi znehodnotí cesty. No tak môžeš voziť po asfaltkách, fajn, a keď nemám asfaltku, tak auto teda odstav, zober si dovolenku. To sú také ťažké riešenia aj pre lesníkov, aj pre poľnohospodárov, keď im blížia sa termíny, majú kukuricu, chcú zobrať, no tak majú široké gumy, utlačajú pôdu. Ja to chápem, ale musíme vedieť aj dôsledky a musíme sa chápať, že tam je za tým aj niečo, to nikto neurobí úmyselne, že chlap ide úmyselne urobiť kolaje. No, ja by som túto časť skončil tromi, ja, dúfam, že som si zapal. No? Môžem dať čo ja? Aha, reakcia. Takže keď narušíme tú nepotrebnú, hovorím o narušení nepotrebnej lesnej cesty, nehovorím o rozkopaní, o narušení. Je spracovaný technologický postup, ktorý sa musí dodržať. Takže by voda, čo spadne do tej jamy, ako narušenej cesty, že by nevytekla ani vpravo, ani vľavo. Jak ste počuli toho Čecha, na druhý deň voda už tam nebola. My sme tú sútnenú cestu narušili, nechali sme ju tam, aj to, čo vykopal, sa narušilo, ale sme s tým nechali trošku spevnené, že by sa voda potom nevedela zliať do kopy. Takže tam je spracovaný technický postup a tá voda má ostať tam, kde spadne, a málo kde po roku, že by ostala voda v týchto jamách. Voda si nájde nové pory, si vytvorí a vsiaká dnu. Mám to vyskúšané na veľa, veľa, hej,
na Slovensku, na 4 miestach, na Ukrajine a teraz v Čechách. Máme toho veľa, takže je to už vyskúšané, vyprobované a funguje to. Lepšie to je osobne vidieť, lebo keď tak diskutujem s ľuďmi, tá, ťahám ich vonku do lesa, poďte sa pozrieť, ako to vyzerá, hej, a toto už je, to je iné ako tu, hovoriť si čo, že čo si myslíme a tak. Takže to funguje. A ešte tak o tých cestách, o hustote. Je to v poriadku, že 22 metrov máme povolené, ale v skutočnosti tých približovacích liniek nepotrebných, tých konských, ja som meral práve na tom mieste, čo ste videli v tom tu, tam je ich 1500. 1500 metrov bežných. Jedna pri druhej prakticky na 4 metre od sebe. To je veľa. A to tam stojí 80 rokov a 80 rokov oteká voda a 80 rokov tak duby rastú, jak rastú. Rozumiete? Takže ja nehovorím, počuli ste, kopal som, odvodňoval som, ťažil som, mal som dva veľká tečka, dva skupiny. Sypem si popol na hlavu a pritom som sa naučil, čo treba robiť a som to vyskúšal. Takže je vec, aby sme diskutovali, aj my, aj poľnohospodár, aj to, aby sme to vylepšili, aby sme robili to, čo sa dá robiť. Hej? To, čo sa dá. Ja som neutočil ani na vás, ale kde som pošiel, preto som prišiel celú Európu, celú Francúzsko, Taliansko, no katastrofa. Vo Francúzsku asi najhoršie to majú. Taliansku, Francúzi najhoršie, majú zničené lesy. Ja som špeciálne preto chodil, aby som nehovoril, že bajme sa len o Slovensku. Nie, a, nemá, nie, nie. A nemali socializmus. Že? Čože? No, u nás sa všetko ideologizuje, tak ja vždycky na toto hovorím, a tam nebol komunizmus, ani socializmus. Hej, a my ešte máme času teraz, no, môžeme tú vodu... Všetko zlé sa robilo do roku 90. Môžeme tú vodu dostať do zeme, môžeme ju dostať, môžeme to zrekultivovať. Všetko, ďakujem. Pani Zuzana to tak naznačila, akože prečo sa urážame, alebo čo, ja vám to poviem, však samozrejme, že nejaká profesionálna súdržnosť musí byť. Nedávno som, keď sa schvaľovalo začiatkom júla v Štrasburgu v Európarlamente, to nepamätám si presne ten názov toho materiálu, ale pani Lexmanová mi pomaly na denne trikrát volala a vymieniali sme si názor. Ja som ju presviečal, prečo majú hlasovať proti tomu. Áno, napriek tomu, že Mišov jazyk bol u nás trikrát, videl som, že on je iniciátorom toho, tých 5 poslancov a tak ďalej. Napriek tomu som povedal, musíte hlasovať proti tomu. Tak EPP, ľudovci a títo pravičiari hlasovali proti tomu. A mimochodom, teda tam od jednej sociálno-demokratickej strany zaznelo v nejakom videu následne, že a aj vďaka našim poslancom sa neschválil ten materiál, to bola hrubá demagógia, schválil sa ten materiál 333 proti 318, podstata je, že 20% plôch sa má vylúčiť na základe tohto materiálu, ktorý má snahu centralizovať legislatívu, čiže Únia nám nariadí a my budeme musieť posluchnúť, proti tomuto som hovoril. A napriek tomu, že mi ten materiál hovoril 90% zo srdca, že takto to chcem, napriek tomu som im poradil, aby hlasovali proti tomu, pretože z jednej jednoduchej veci, lebo nedá sa aktivisticky proste zobrať palicu a začať mlátiť všetkých, ktorí to robia dneska zle. To je nezmysel. Ja sa tých kolegov, ktorých kritizujem, že stále to robia po starom, vždy zastanem, pretože najprv musí prísť systém vzdelávania. A keď ich začneme mlátiť preto, že to robia zle, ale predtým to nepredbehneme, a to není 5 rokov, to treba ísť 30 rokov naspäť, ako keby, čiže, alebo respektíve predvoj, musíme začať vzdelávať. Nemôžeme vypustiť zo školy študenta, ktorý je presvedčený, však u nás prakticky stále každý rok nastúpi nejaký kvázi praktikant, od nás odíde na podnik teraz najnovšie. A on prišiel na ten podnik s cieľom, hovorí mi šéf toho podniku, prebo, ako ho si mi to tu dal. Ešte som v živote nemal také náklady na hnojiva a na chémiu, ako teraz, keď on nastúpil. Ale tým nič nekritizujem, len čo majú v hlavách tie decka? Urobiť také úrody, bez ohľadu na čokoľvek, na náklady, na škody na prírode, na vode a tak ďalej. Ja im to ukážem, ja budem ten majster sveta. Takto vychovávajú dneska poľnohospodárske školstvo decka, lesníci možno podobne. Áno? Čiže preto profesne vždycky sa zastanem a poviem, poďme vymyslieť systém vzdelávania. Proste ako odovzdať tú informáciu, ako odovzdať, a vás chcem všetkých poprosiť, to, čo ste tu počuli, aj keď to vyzeralo trošku niekedy ako hádka a protichodné názory, to je nezmysel. Každý robí v tom, čo robí, úžasnú vec a posuňme to evanjelium, jak hovoríme podľa dažďovky, dáši ďalej a vy ste teda tí, ktorí dúfam, že to posúvate ďalej. To je prvá vec. Čo to ešte vyžaduje? Kratučko. Doteraz tá paradigma, my sa pozeráme stále na tú prírodu, jak tá voda nám tu škodí.
áno, ale nikto z nás nemá zatiaľ tú schopnosť sa s tým hlavným agronómom dohodnúť, že kedy má nám tú vodu poslať. Tak nech nám ju pošle kedykoľvek, tak je naša povinnosť proste sa naučiť ten objem vody v tej krajine zvyšovať. A Gabe Brown spomína v tom filme, alebo teda v tej svojej prednáške, že mu radil nejaký kamarát, že počúvaj, že keď chceš zmeniť malé veci v živote, tak zmeň spôsob, ako ich robíš. Ale keď chceš zmeniť veľké veci v živote, tá paradigma, tá vodná paradigma je obrovská vec, tak musíš zmeniť spôsob, ako sa na veci pozeráš. Takže to je druhá vec. A tretiu vec som chcel ešte povedať, a to už som vlastne povedal, že šírte evanjelium. Ďakujem, dajme si 10 minút. Pauzičku, káva, štrudla a pôjdeme sa baviť o tom, že ako tá zdravá pôda súvisí s tým, ako sme my zdraví. Zatiaľ ďakujem.